nám skončil a my sa opäť spájame. Vítajte pri ďalšom sledovaní z streamu na Twitchi Sci-Fi.sk. Moje meno je Šáňo a spolu so mnou tu dneska budeme hrať Tainted Grail, ktorý sme už pred nejakými 2-3 týždňami vyskúšali a kde sme si zahrali taký tutoriál a dneska budeme pokračovať kvázi ďalej a zároveň zahráme tú hlavnú kampaň. Uvidíme, kam sa dostaneme, pretože hra vyzerá byť, že je celkom dlhá. Neviem, čo nás čaká, pretože je to exploration, čiže objavovanie jednotlivých... Kvázi je to adventúra. Po artušovských legendách v takom ako keby dosť zmixovanom a temnom artušovskom svete. Ak ste pozerali tutoriál, tak cirka viete, ako prebieha tá hra. Ja som si ju druhý raz nepozeral a išiel som, aj pôjdeme rovno do toho. Myslím, že základné veci si pamätáme a na to tu máme aj tieto kartičky, ktoré nám poradia ako cez deň, teda herný deň, a prežiť a čo tam všetko robiť. Urobil som všetko, čo sme potrebovali kvázi, ešte raz prejdem podmienky, ktoré sú pri kampaňovom setupe. Vybrali sme si charakter a postavičku. Ja som zvolil Beorna, to je vlastne tá postava, s ktorou sme hrali aj to úvodné, ako keby také tutoriálne stredko, alebo tutoriálnu misiu, v ktorej sme zistili, že náš majster, u ktorého sme tovarišovali v kováčskej dielni, nás poslal mimo, myslím, že na sever od Cuanachtu, to je naša dedinka. Už ani neviem prečo, aby sme niečo doniesli alebo zistili. Zatiaľ čo on zmizol. Áno, rozhodol sa, že opustí dedinu a keď sme sa vrátili naspäť, tak sme vlastne zistili, že náš majster je preč. Takže nás jednoducho okabátil. Tak som si povedal, že keďže už poznáme trochu jeho background a informácie k tomu, čo sa dialo, tak budeme s ním pokračovať a uvidíme, ako sa veci vyvrbia. Dobre, nastavili sme si začiatočné levely energie, nášho života a teroru. To sú vlastne tie základné komponenty hry, ktoré budeme používať. Ten životy nám ohraničuje level, kam sa môžeme dostať s ostatnými vecami, čiže tam je to, myslím, že celkom OK. Naše počiatočné atribúty. Atribúty sú medzi sebou takto spojené, tak znamená, že kvázi agresia versus empatia, courage, čiže odvaha versus caution, pozornosť alebo nejaká taká opatrnosť, practicality versus spirituality, čiže taká realistická prístup do sveta versus ten spirituálny, duchovný. Následne sme si nastavili resursy. Na začiatočné resursy máme 3 food a 1 wealth, inak nemáme nič, nemáme žiadnu reputáciu, žiadne XP a tak ďalej. No a následne sme si vytvorili náš balíček, s ktorým budeme hrať. To je náš balíček combat kariet a náš diplomatický balíček, to je naše aktivity alebo manévre, ktoré budeme používať v rámci týchto dvoch vecí. No. OK. Read your character's introductory letter. Môžeme si prečítať ten. OK. Beor. You were always a good lad and a great help. I would have closed the forge long ago, if not for the strength of your arms and your resolve. I feel I owe you something. When I told you to stay in Cuanacht to keep an eye on my property, I misguided you. Tu sa dostávame vlastne k tomu, že nás... Oj, kabáteľ. The forge is already lost, just like the rest of our land. The sagas of old are true. Our island once belonged to twisted, immortal powers. It was not a place for humans, but Arthur, the first of the kings, who landed on these shores with our people, subdued Avalonu inch by inch. He took the Grail from the four dwellers. OK, to je dôležitá informácia.
and used it to bring seasons and cycles known from our world to this godless place. We all thought the menhir in our village was raised to immortalize this. Čiže v našej dedine tento menhir bude postupne chradnúť a jeho now the menhirs the truth is it was created to keep those ancient powers at bay. Now the menhirs go dark. Something has broken. Spring will not come. The animals won't breed. Lord Yvain secretly gathered the 5 strongest and wisest people of Cuanacht, including me. He leads us east to seek help in Camelot before it's too late, before the land starts sinking into the wilderness. If we don't return, it means we have failed, and the fate of Cuanacht falls to you. Yvain didn't want you with us due to your lack of experience and short temper. But I always believed in you, lad. Save our people, or, if you cannot, try to save yourself. Erfir, Forge Master of Cuanacht. No, čiže viac menej sa potvrdili naše domnienky už z tutoriálu. Erfir, náš majster, sa vydal s Yvainom, pánom Yvainom, vlastne nejaký šľachtic, a do Camelotu. Pretože ide o prežitie jednak Cuanachtu, našej dediny, a jednak prežitie o celej zeme. A keď sme to správne pochopili, tak miesto, kde sa nachádzame, tá Británia, bolo ovplyvnené tým Avalonom, nejakou mytickou silou tých Four Dwellers, tí, ktorí tu kvázi bývali pred nami. A títo vlastne boli Artúrom stále vytlačení vonku z tohto priestoru. Podarilo sa mu získať grál a tak vlastne priniesť do tohto miesta ako keby tú šancu, aby tu ľudia prežili vôbec. A priniesol tu seasons, ročné obdobia, cycles a tak ďalej. No, oni sa vybrali na východ, do Camelotu. Máme za nami, ešte čo ste dostali vlastne, alebo čo dostanete v hre, je táto cool mapka. Aspoň tej časti nejakej, možno celej Británie, neviem. A Cuanacht je tu dole, to je ako skoro Londýn. Ach, to je tá kvázi Británia. A Camelot je tu. Čo je dobré, je, že na tej mapke sú zakreslené, to som si až teraz postupne všimol, keď som na to pozeral, menhiry. Vec je totiž tá, že hra vám dovolí pohybovať sa iba na miesta, ktoré sú v dosahu aktívnych menhirov, a teda je tam ako keby je tam ochrana pred tom weirdness, ktorá pohlcuje túto krajinu. Čiže my, ak chceme, budeme sa môcť, toto je najbližšie a potom možno tak okolo, alebo môžeme, keď oni išli na východ, môžeme tiež ísť možno na východ a vlastne sa dá prejsť z tohto menhiru do nejakej dedinky a potom ďalšie menhiry je bližšie. A potom Camelot, to už je len naskok. Moonring, nejaký druidský tento. Tombs, Timberwood. OK. Tuto je asi taká fajná táto. Crow's Nest. Vranie, crow. Raven, crow. Vranie hniezdo. Farshire. OK. Cool. Pekné je to. A naša mapka vlastne zobrazuje tú časť okolo, čiže možno to nebude až také veľké, pretože vlastne vidíme zabudnuté meče, Warriors Fair, nejaká bojový tábor nejaký, alebo nejaké trhovisko, alebo nejaké také jarmok. Charred Conclave, to je nejaká s ohňom zmrzačená a zuhojnatená konkláva, a Hunter's Grove, nejaký možnosť prespania pre to je tu až. Čiže to je na tie karty. OK. Že nie je toho až tak veľa možno. Dobre. Takže možno tu sem to bude možno len
ozaj jedna karta, druhá karta a sme tam. Takže celkom fajn. Dobre, čiže okrem toho je hra nejak cieľovaná, alebo veci, ktoré vám dáva, sú cez chapters, čiže vlastne nejaké nápovedy alebo rôzne ako keby úlohy, ktoré musíte splniť, alebo questy, ktoré vám dáva a tieto vlastne postupne riešite. Na začiatku vlastne začína kapitola 1 a my sme si vytvorili balíček 6 kariet, podľa toho, čo nám tu bolo povedané. 6 bottom to top, yeah. Now follow the instruction on the other side. Vytvorili sme si tieto encounter a naše decky a máme tam všetko úplne ľahké veci, takže keďže hráme solo iba s jednou postavou. Hrať sa dá až so 4 postavami, ale zdalo sa mi, že to pôjde rýchlejšie, keby mám len jednu. You are now ready to start chapter 1 of the Follow Avalonu as your first action of the game. Try exploring your starting location. Čiže odporúča nám, aby sme preskúmali to miesto, kde sa nachádzame. Remember to read the instruction, the exploration journal, before you explore for the first time. OK. To discardíme. A môžeme začať hrať? Yay! OK. Inak, ako vidíte na tomto mieste, zobral som si takú aplikáciu, ktorú sa dá nainštalovať do telefónu a nainštaloval som si ju tu ku nám, takže budeme mať ladný hlas rôznych dabérov, aby nám prečítali, čo sa deje na tých jednotlivých miestach, keď tam vstúpime a budeme ich explorovať. No. Na začiatku dňa by sme mali vlastne odstrániť menhiry, ktoré sú expirované, ktorých život vypršal. Discard locations that are out of menhir range. Out of menhir range je všetko, čo je na vzdialenosť 2, čiže raz, toto je všetko v poriadku, 2 už by bolo mimo. Reduce all time and menhir dials. OK, náš menhir začínal, keďže sme solo na 8, takže ideme na 7. Okay. Reveal the next event card. The time is short. The guardian menhir that has been protecting your town since the ancient days is about to go dark. Rumor has it that there is a secret druidic ritual that may help you rekindle the menhirs. You must explore the location surrounding Cuanacht to find it. Oh, okay. Čiže naša prvý quest bude nájsť možnosť, ako práve tieto menhiry pridržať pri živote. To je super. Ancient Knowledge sa volá táto quest. Quest earn a menhir right secret card, čiže budeme musieť niečo nájsť, explorovať nejakú miesto alebo niekde získať túto schopnosť. To do so, you will have to explore the location surrounding Cuanacht. As soon as you have, resolve the chapter 1 part 5. OK, čiže potom si môžeme resolvovať nejakú ďalšiu časť. Hint. If this is your first game, try to return to Cuanacht at the end of the first day and spend the night there to read the dream. The dream often contain hints. OK, čiže dostaneme aj šancu vlastne v noci niečo zažiť. Super. Takže to sme mali. Move Guardians. Guardians nemáme žiadnych. To sú také príšery, ktoré sa pohybujú po mapke. Pick active item and secret cards. Keby sme mali nejaké ako keby nástroje, alebo predmety, ktoré by mohol Veorn používať, tak by sme si mali zvoliť, že ktoré používame v daný deň. And secret cards, nemáme žiadne, takže ideme ďalej. OK. A teraz vlastne môžeme robiť akcie, ktoré máme dostupné. A to je Explore, Travel, Location Action. OK, čiže vlastne je tu tiež nejaká lokácia, kde sa dá niečo. Napríklad tu by sme získali jednu reputáciu once per day. To by sme si mohli spraviť aj. Budeme mať aspoň niečo, či môžeme potom pracovať. Inspect the menhir. You may perform the only location with a menhir symbol. OK, každá má nejaké symboly tu. Tu je napríklad menhir, settlement and dreaming. After inspecting, you may immediately try to activate it. My toho nemôžeme aktivovať, pretože sa nedá. A potom máme Character Secret Item Actions, čo keby sme mali nejaké predmety alebo podobne. Inak naša špecializácia v rámci Beora je, že môžeme craftovať veci. Dá sa to robiť iba v settlementoch, only in settlements, čiže iba na dedinách, ale stojí nás to 4 pohyby, 4 energie.
A to sa mi zdá príliš veľa, pretože keď by sme skončili na 2, tak nechceme byť exhausted a nemôžeme nič nerobiť. Čiže vlastne celý deň využijeme na to, aby sme niečo vyrobili. A funguje to tak, že vlastne ťahneme si 3 karty craftable items, ktoré sú v našom balíčku itemov, proste ideme za radom a prvé 3 craftable, ktoré nájdeme, si pozrieme a jednu z nich si necháme. Čiže vlastne vyrobíme niečo. Ale vôbec je tá, že my strátime jeden život every time you become exhausted. Čiže stále, keď sa spadneme do exhausted, tak strácame jeden život, čo je pre nás problémové a ja si myslím, že to nie je dobré. Takže asi tak. OK. You can't perform actions at the start of the next day. OK. Alebo pass, to je 0. Čiže travel je za 1, dá sa pohybovať iba ortogonálne, nemôžete ísť do diagonálne. A otvoríte nové lokačky a tak ďalej a flip your location card, read the text. Ja by som povedal, že najprv explorujeme ten, keď nám to povedali, že to je najjednoduchšia záležitosť. Potom end of day, rest. Musíme konzumovať 1 food. Máme 3 foods, takže je to OK. Restore 1 health. 1 život. OK. And lose 1 terror. If you don't have enough food, OK, budeme strácať. A dá sa nám a to je bonus, čiže taký bonus ešte nemám, čiže na 6 tým činom asi. Čiže energie sa nám doplňa na začiatku každého dňa. Alebo na konci dňa teda. Inak sa nám doplňa len 4. Advance your character by spending XP, to budeme robiť, dúfam. Modify your decks, keby sme chceli a kúpili si nejaké kartičky do nich. If you are location during read a dream, if you are going to go insane, read a nightmare instead, start your next day. Cool. Dobre, čiže z akcií by som najprv povedal, že preskúmeme, čo sa deje tu v našej dedine a uvidíme, že možno nám tu dá nejaké hinty na ďalšie veci. Čiže skúsme pozrieť najprv to. 101 máme zistené, takže poďme na. Sorry. A deep feeling of loss fills everything in Cuanacht, from dilapidated farms to the sunken eyes of those who remain in town. The menhiru in the market is all but extinguished, and everyone brave or resourceful enough has left to find a solution. Ak by sme mali Winds of Weirdness, to nemáme. If you have a secret card 66, nemáme. If you have the Hunter's Mark status, nemáme tiež. Čiže visit the families of the champions from the first expedition. If you find them, know more about they might. If you are to find them, knowing more about them might help. Ask the town to help you prepare. Rest for 1 day. Wander to the alleys twisted by weirdness. Only if the menhiru model is not in this. Okay, čiže nemáme. Ja by som povedal, že visit the families of the champions. Zistíme, čo sa vlastne stalo, kto odišiel všetko. This long winter, nearly everyone here lost a friend or a family member. First to hunger, then to disease. Finally, the 5 remaining pillars of the community, the only heroes this land had ever known, suddenly left. Now, when you look into the distant eyes of the last remaining residents, you realize they want to forget. Môžeme, čiže dlhá zima, ktorá navštívila naše miesto, je to proste, najprv bola dlhá zima, prvé prišlo hlad, potom prišli choroby a nakoniec ešte odišli z tohto miesta aj tých 5 základných pilierov našej komunity, tých hrdinovia alebo dobrodruhovia, ktorých sme tu mali. A teraz pozeráme do očí našich ostatných, zistíme, že chcú len zabudnúť, nič iné nechcú. To už je tá weirdness podľa mňa, ktorá sa to creepuje. Môžeme si vybrať buď losing their tongue with need, čiže ich opijeme, kvázi sa s nimi opijeme a zistíme, že čo a ako. A oni nám možno late night
Night wake for those who wandered far from their home, holding it for everyone. There is an old custom, a late night wake for those who wandered far from their home. Holding for everyone who left with the expedition won't be cheap though. Môžeme urobiť to, alebo ask them to share their burdens. Ja by som povedal, že ten wake to nie je zlé. A inak môžeme to explorovať aj viackrát. Ty sa môžeme vrátiť a urobiť to niekoľkokrát za sebou. Najprv nech mi povedia o svojich ťažkostiach. Oh, requires one. Oh, a my nemáme empatiu. Oh no. Takže to nemôžeme spraviť. Pay one wealth or one food. Zaplatíme za to jedným foodom. A accept. It takes a while to break the silence of the grief-stricken people. But when you do, stories of separations and departures flood you like torrential rain. You try to remember every detail. The color of a palfrey horse the village priestess Niante rode. The ornament on the hauberk that young Lord Yvain wore. The strange drinking horn Ephir, the smith, used to lug around. The birthmark of Fail, the master huntsman. The embroidered cape of Ober, the seasoned traveller who'd seen all parts of the island. Who knows what detail can help you down the road? Wow, čiže nejaké detaily. Palfrey horse, the ornament on the hauberk, the drinking horn, the birthmark of File, the master husband, the embroidered cape. Okay, dúfam, že to zapamätáme. Now, gain part 1 of the fate of the expedition status. Máme tu aj taký super grail save sheet, do ktorého si budeme zaznamenať naše veci a máme tu ceruzku, ktorou to budeme robiť. Čiže fate of the expedition. Ok, prvý máme hotový. Zistili sme základné informácie. Ok, continue. Ok, či to sme použili. Ok. Dobre. Viac nemôžeme spraviť. Môžeme použiť ešte jednu na to, aby sme gain one rep once a day. Môžeme urobiť niečo dobré pre nich. Chores for the folk town. Ja si myslím, že to nie je zlé. Aspoň získame jednu rep a uvidíme, aký budeme potrebovať reputáciu, budeme ju mať a vieme ju použiť na nejakých ďalších typu veciach. Čiže druhá akcia bude Chores for the day a získame jednu reputáciu. Tiež dobre si myslím. Okidoki. Jedine, čo máš tvé, sekundička. Neviem, či si tu dá nejak... Ja si vypnem tú hudbu. Nie, že by nebola pekná, ale zase mi repetitívna a zároveň ten hlas je príliš slabý a tá hudba je príliš silná zase. Takže to trošku špať. OK, a ja sa počujem tiež lepšie. Cool. What this? This is Tainted Grail. Hrám dneska, ako idete do chatu? Čau, Eddie. Som si povedal, že keďže môj milený je mimo a ja mám čas celú solo, áno, solovka. Môžem celú sobotu nič nerobiť. Tak som si povedal, že budem streamovať a zároveň si konečne prejdem túto hru a uvidíme, kam sa dostanem. Práve som len začal a urobili sme prvú vec a to je, že sme preskúmali, čo sa deje v Cuanachte, našej rodnej dedine, a druhú akciu som si zobral jednu reputáciu, pretože sme pomohli dedinčanom v ich prácach na dedine. Takže to je všetko. No a teraz máme ešte minimálne 2 a vec je tá, že rád by som niekam došiel a zároveň ale by som chcel ešte niečo spraviť niekde. Čiže vec je tá, tu už nepreskúmame nič, pretože potrebujeme minimálne jednu empatiu, aby sme sa dostali, aby nám vypovedali svoje problémy, ktoré majú. A vec je tá, že najradšej by som niečo otvoril, aby sme videli, čo sa deje okolo.
Čiže niekde sa posunúť a následne sa tam prídu ďalšie vlastne kartičky do hry, alebo uvidíme, čo je okolo. Čiže ja by som povedal, že... Môžeme ísť do Hunter's Grove, tu sa nám otvoria dve svety. Tu sa nám otvoria tiež dve svety, tiež nezle. Tu sa nám otvorí len jeden svet a tu sa nám otvorí tiež len jeden svet. Ja by som možno išiel tu alebo tu. Hunter's Grove. Alebo Chariot Conclave. Draw a gay. Okay. Yeah. Great encounter when you enter this location once per day. Aha, čiže je tam nejaký ako keby je to problémová lokačka, keď sa tam dostaneme, tak bude problém, ale... A tiež nám to odporúčalo, aby sme prespali u nás doma. A to môžeme urobiť aj potom, si myslím. Tu je čo? Smith shop. Pay one wealth, draw one craftable item. OK, tu je nejaký smith, nejaký kovač. A dáva nám tu jeden item. To tiež nie je zlé. Ja by som možno išiel sem. Ako je to možno tu easy. A tu na to možno dá viacej veci, ale máme food, to je dostatok. Vieme, máme wealth. Neviem, či bude nutný niečo. Ale môžeme možno ísť... to frasa, toľko vecí. Nič to. Niekam sa vyberieme. You draw a game counter, yeah. Ja pôjdem sem hore. OK, čiže ďalšia akcia bude prechod. A nechcem ísť do exhaustion, čiže mám ešte jeden tento a ja by som to tam preskúmal. Lebo gather food nepotrebujeme a tak či takto stojí dva energie. Takže preskúmame Hunter's Grove. Čiže 102. It's still here, as always. Enormous, empty eye sockets start to watch you as soon as you descend into the moss-covered basin. The horns, as wide as a longship, are now a home for countless birds. Inside the vast skull lies a quiet, candle-lit shrine with several straw mattresses strewn about. The local hunters call this ancient skull the Stag Father and lay charms and offerings around it. The legends say the Stag Father takes the dreamers away to join him on a great hunt. OK, zabudol som. Keď niekde vstúpime, pridávame nové tieto. Čiže tu je 106 do stranu a tu je 107 do stranu. Old Villa Mounds and Whitening. A je to settlement. OK, to je fajn. Čiže čo tu môžeme robiť? Check before action. If you don't have the tracker status, select this option. OK, môžeme si. Čiže musíme toto. A trail of blood and broken branches is not unusual in the sacred forest of the Great Hunter. You almost pass it without noticing. When an imprint of a bloodied hand on a white birch's bark catches your attention. This prey certainly wasn't an animal. Oh jej. Pokračujeme. No môžeme to. Niečo tam. Gain the tracker status. OK. Aspoň niečo sme získali. Tracker. Možno nám to bude niečo dobré. Continue. A tangle-haired bow maiden lies hidden deep in the briars, clutching her pierced gut. It looks like the hunter became the prey. Judging by the bow maiden's hisses and curses, there is still some fight in her. You approach regardless. Bow maiden. Her wound looks beyond your help. There is only one place where they can tend to injures like this. The island asylum of the coast to the south. Oh, cool. But it's a long trek to save a bloodthirsty servant of the Stagfather. Place a time token on the dial, set it to 2. OK. Sekunda.
Ja sa musím zorientovať. No, táto hra vám dá všetko možné. Time token. And a dial. OK, či na to bude trvať, že 2 dní prežije? OK, chápem. Jak sa to dodáva? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. What? How does this work? Z strany? Nie. I don't get it. Je to tu nakreslené niekde? I'm seriously bad at this. Nope. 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 Dials. Time token. Quest token. Okay. Či to len sa položí ako keby? Uvidíme. Čiže... Ale je to také jak vyríte nejak... možno zo stredu. Možno takto. Sede tu? Nejak to nefunguje. Alebo to neviem používať ja. To nič, je to na dvojke, vieme. Začalo použiť kocku. OK. This dial moves with your character model. As long as you have the dial, add 1 energy to each cost you pay. Bude nám to... všetko, čo budeme robiť, bude ťažšie pre nás. OK. When the dial ticks down to 0, discard it. This will also make the task impossible to complete. You can also voluntarily discard the dial at any time. Phew. Okay. Bring the wounded bowmaiden to the island asylum and explore the asylum to find her help for her. Exploration ends. Oh my god. Wow. Okay. Ale tým činom, to bola naša posledná akcia, nechcem ísť do exhaustion, lebo to nám bude stať životy, my tu vlastne budeme musieť zakempovať. Čiže to je všetko, čo budeme robiť. Rest. Consume 1 food. Restore health. 1 health, my sme na max. And lose 1 item. If you don't have enough food, restore energy to full. If you are exhausted, restore full points. Má nič. Advance your character by spending XP. Nemám žiadnu. Ale sme na tom dole. Advance your character. Modify your dex. Nemusíme nič robiť. If you are location with a dream icon, read the dream. Dvojke. A sa pozrieme. Dream and night. Oh. If you have part 2 of the morning song status, your sleep is dreamless tonight. Otherwise, read on. You drift off under this ochre-painted constellation into a restless sleep where you chase a young dove in the hills just outside Cuanacht. You wake early in the morning in a cold sweat with several fresh cuts. Oh my god. The taste of blood fills your mouth. Beside you, raw pieces of meat lay carefully wrapped in leaves. Oh. Niečo nám dalo food. If you don't have the hunter's mark status. Oh, wow. Sme počas... ono nás to asi prevzalo kontrolu nad nami a my sme normálne akože počas noci... Wow. OK, niečo chytili. If you don't have the hunter's mark status, gains 2 food. Nice. To nás zachránilo trošku. Na budúce dni nemusíme nič robiť. A následne zostávame aj hunter's mark. Hunter's mark. OK. Super. Hunter's mark. Nice. Sleepwalking, yeah. Presne tak.
Buď sme sleepwalkovali, alebo to nad nami prevzalo kontrolu a nás to proste... OK. Sleep in the shrine, dig through the offerings, defense, face the... Leave. No, čo by sme mohli robiť, keby sme to ešte... Dobre, čiže začína ďalší deň. Remove the expired helmet, discard location. Reduce time and menhiru. Čiže ideme na 6. 6 dní do konca. A tento ide na jednotku. Máme už len jeden deň, čiže musíme to teraz ponáhľať. Au. A... No, to zajedenie musíme spraviť. Len problém je ten, že keď sa tam chceme dostať, tak to je raz, že ak som dobre pochopil, všetko nás stojí o jedna viac, keďže mám so sebou. Čiže to je raz, 2, 3, 4, 5, 6. Budeme na 0, keď tu dôjdeme. Au. To nie je dobré. Alebo zomre. Prasa. Naozaj iba jeden deň má prežitie, to je dosť ťažké. Reveal the next event card. Uvidíme, čo sa bude diať. Exodus. Homeless vagabonds roam the roads and trails. Many hail from the fishing villages further west, where the last menhir went dark weeks ago. Though malformed and sick, they are the lucky ones. Their tales chill you to the bone. Is this the fate that awaits your land? Help the refugees. Each player may spend 1 wealth or 1 food to gain 1 rep and 1 XP. Oh yes, please. We spend food and get 1 rep and 1 XP. Thank you. Place 5 -1 per player. Additional random encounter events on top of the event deck. Čiže máme 5 minus 1 per player, čiže 4. Mám to dobre? Asi hej. Keď hráte sám, tak je to ťažšie? Vieš čo, je to nejak kvázi balancované, sú tam trošku obmedzenia, lebo otázka je, či to je balancované na jednu postavu, alebo či to nejak rieši. Áno, je to trochu balancované, pretože začíname s... ťaháme, myslím, že inak karty a tiež napríklad teraz od nás požaduje, aby sme 5 minus 1 per player, čiže máme viacej, keď sme sami. OK. Aha, nám to dáva viacej času. OK, chápem to. Lebo každý deň vlastne... áno. Lebo napríklad, keby sme boli viacerí, tak tam dáme proste jednu kartu, znamená, že dostaneme jeden deň navyše tým ďalším veciam, ktoré sa budú diať potom automaticky v rámci tohto chapteru. Ale teraz tam máme vlastne, ako keby sme dostali 4 dní. Discard. Hint. There are several ways to gather food or heal around your starting location. You may need to find them though. Good. Thank you very much. Good to know. OK. Ja by som skúsil, že skúsme sa tam dostať. Skúsme ju zachrániť. Ja sa ešte pozriem do žurnálu, že ako to tam bolo presne myslené s tým, to bola 102. Nie? Okay. Ako to tu bolo myslené s tým... a tu. Verse 5. As long as you have the dial, add 1 to each energy cost you pay. Čiže všetko nás stojí 2. Ale my to ani nespravíme, veď sme na 6, keď nás to stojí 2, 4, 6, budeme na 0, jak potom môžeme explorovať
To nedáva zmysel toto. Keď nás to stojí viac. Teraz prechádzam niečo zle pochopil. To each energy cost you pay. Ona nás asi požadovala, aby sme sa pohli už prvý deň možno. Ale potom to naozaj nedáva zmysel. Čiže namiesto toho, aby sme možno mali sme tam ísť skôr. My tu teraz nevieme dať. Lebo sa tam nevieme dostať tak skoro. Ja by som povedal, že keďže to hráme prvýkrát, tak to backtrackujeme. A urobíme to, že... Dobre. Alebo proste zomrie. Čo mám robiť? Mám to zredkonovať alebo zomrie? Lebo sme si to neprekonzultovali. Lebo ja keď tam dôjdem, tak som tak na nule a nemám energiu na to, aby som už exploroval tú location. A tým činom proste nemáme šancu to dať. Alternatíva je, že ten prvý deň ešte využijeme tie dva pohyby a skončíme doma. Budeme síce exhausted a stratíme život, ale na ďalší deň máme šancu sem prísť a explorovať to. Spravíme to. Ja to vrátim naspäť, lebo ma to zaujíma, ten príbeh ma zaujíma viac ako to, že mi niečo umrie po ceste. Čiže tam sme cez tú noc vlastne získali tie dva teda preč. Počkaj, my sme mali, jak to sme boli? Tak a tak, áno. Mali sme 3 food, ale tie 2 food sme získali za to, že sme tam prespali, čiže tie idú preč. A my sa za posledné 2, teda ešte deň predtým, vraciame späť aj s ňou za 2. A tým činom vôjdeme do exhausted. Every time you become exhausted. We did become exhausted, takže ideme o 1 nižšie. Tak. A teraz prichádza tá noc. Dobre, sorry. Trošku backtrack. A prespíme sem. In your restless sleep, a pale lady rises from the water, her eyes milky and her skin spoiled with rot. She whispers something into your ear. Her breath smells of sea salt, kelp, and rotten fish. You barely remember the words. There was something about 3 enigmas, one hidden under the Isle of the Dead, one clutched in the grasp of burned hands and arms, and one buried in a mist-covered mound. But what could it mean? Au. OK. Ja sa začnem asi niekde spisovať. Ako keď pozrieme na tú mapku, kde mám mapu, tak hovorí o nejakých lokáciách. Hovorí o There was something about 3 enigmas, one hidden under the Isle of the Dead. Isle of the Dead. Tu je lepka. Viem, že to bude ono. Čiže to je prvá. One clutched in the grasp of burned hands and arms. Burned hands and arms? Je to táto? Charred conclave? Možno. And buried in a mist-covered mound. Mist-covered mound, to je toto. OK, cool. Good. 3 enigmas. Nice. The dream refers to 3 out of 8 locations. Ja neviem, či máme dream alebo nightmare. Ježišmaria. Preskakujeme veci. Sekunda. Čiže na konci dňa consume 1 food. To musíme spraviť, inak zomreme. Nie, inak stratíme život. Restore to full, čiže to nám ide na 6.
If you are exhausted, nie. Oh, áno, sme. Čiže iba 4. Raz, 2, 4. Oh, no, ani takto nedáme pre Boha. Veď to dáme raz, 2 a 1. Oh, ani takto nedáme. Shit. To musíme viacej backtracknúť. Môžeme to robiť tak, že stratím tú reputáciu, ktorú som si vtedy zobral, lebo som pomohol domácim a ideme na 5. Tým pádom dáme raz, 2, 3. Nie, tak to nedám. Ježiši Kriste. To je strašné toto. OK, čiže najprv, predtým, než čokoľvek budete robiť, sa oplatí jednoducho explorovať veci a potom vám prídu také veci, že neviete s tým nič robiť a to je zlé. No! OK, možno sme ju nemali nechať proste zomrieť. Kašľame na to. Lebo teraz, keď sme boli exhausted, tak ideme na 4 vyššie. Raz, 2, 3, 4. Povedzme, že sme boli na jednotke, ideme na 5. Prvý pohyb, druhý pohyb. A zase nemáme 2. Ako... What the fuck? Game. You frustrate me. And that's only like the second turn. No. Mm. Mm. Normálne som... Neviem ako to zahrať. Lebo by som to musel vlastne redknúť úplne na začiatok. A vykašľať sa na veci. Lebo to sa vlastne nedá dať toto. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nič nespravíš. Zomre ti. Raz, 2, 3, 4. A potrebuješ 5, 6 na to, aby si to ešte exploroval. Dáš 4, zomre ti. Seriously. Táto hra. Prvá vec a už je to zlé. Má to také byť? I don't know. Ahoj, bociam sa rád do chatu. Rozmýšľam. Resetneme ten deň. Mňa to zaujíma. Mňa to ozaj zaujíma, či to naozaj bude stať za to. Resetneme úplne všetko. Sme na začiatku. Toto neexistuje. A toto bude taký malá táto, hej. Prídeme sem. Získame tracker status. Vygumujem veci. Nemám. Nič, tam si tam mám bobku. Čiže nemáme Fade of the Expression a nemáme Hunter's Mark. Prídeme sem. Zistíme, čo ona tam je. To nastalo jeden tento. OK. To sme na plnom. Čiže. Jasné, že sa to môže. Všetko sa môže. Najmä v doskokách, lebo tu sa to dá spraviť. Keby sme hrali videohru, tak to už bude problém. Hej? Ale myslím, že tu je to úplne že fajn. A najmä na to, že je to kvázi adventúra, kde vlastne si zvolíš ako keby vlastné dobrodružstvo, tak myslím, že to je presne to, ako keby si hral gamebook a zrazu vlastne sa chceš vrátiť pár vecí dozadu. A najmä to, že sme úplne na začiatku. Keď to už bude ďaleko, asi to s tým nebudeme nič riešiť, ale som zvedavý proste. Čiže prídeme sem. Na to použijeme jeden bod. Pohyb. Druhý bod použijeme na exploration. Zistíme, že tam je.
a nájdeme ju, tým pádom dostaneme track na 2 dni. Ona prežíva 2 dni, tá lukostrelkyňa, a my ju môžeme zachrániť. Všetko nás stojí ale teraz o 2 viac. Čiže na to, aby sa toto podarilo, RPGčku quick load, vieš, jasné, bože môj, 50 000 krát. Si nechceš predstaviť, koľkokrát som hral, a tam som aj skončil, v Icewind Dale jeden posratý encounter, jeden boj, ktorý som nevedel prejsť a proste som sa vzdal potom koniec. Dovidenia. Nehral som to už ďalej. Nedalo sa to prejsť. Nevedel som to proste spraviť. Tie postavy si robili, čo chceli. Ja som dal stop, naplánoval som im tieto veci, dal som, ideš ďalej, odpauznul som to, bolo to zle. Čiže vraciame sa naspäť a to nás stojí 2 pohyby. A my musíme mať 6, aby sa nám to ďalší deň podarilo. Čiže my tu prespíme a zistíme, čo sa bude diať. Dobre, čiže to bol náš prvý deň. Rest, consume 1 food. OK. Restore na plné, na 6. Inak, ako nehovorím, že to je dobré, ale ten Festering Wound je pre neho vlastne totálny kripláč, pretože aj keď má 6 energií, tak vie vlastne použiť kvázi áno, ale potom sa nám znižuje život. OK, dobre. 2-krát to môžeme spraviť, potom už bude problém. No. Advance your character, nemáme nič. Dobre. Modify your dex, nemusíme robiť. Location with an icon lead the dream. To sme spravili. Zistili sme, že okolo sa nachádzajú 3 enigmy. 1, 2 a pravdepodobne 3 na tom samotnom, kde tak či tak ideme. Takže môžeme to vyskúšať. Dobre. A následne start the next day. Dobre. Ďalší deň to bolo toto stretnutie. Prechádzali okolo tí refugees. My sme zaplatili 1 food a dostali sme od nej 1 Arab a 1 XP. Ups. Pardon. 1 exp. Dobre, tých 5 sme si pridali. A to je všetko, čo je na začiatku tohto dňa. Čiže začíname ako keby druhý deň teraz. Otočíme, to sme už spravili, na 6. Reduce timer, má už iba 1 deň života. Ako mohli sme to hnať až sem, ale potom by sme to 1, 2, 3, 4, dalo by sa. OK, a teraz sme, stratili sme nič. Dobre. Čiže na jednotku prežíva už iba 1 deň tá baba. A ideme na Reduce all timer menhinders, OK, reveal the next event card, sme spravili, move the guardians, pick an item, OK, všetko je spravené. During the day. Prvý pohyb s ňou, 2 nás stojí, 1, 2. Keďže sme tu vstúpili, musíme ťahnuť 1 šedý. Toto neviem, toto nerobím 100% dobre. Čo tam nefunguje. Ťaháme náš prvý encounter v tomto tejto celej hre. A to je šedý. Hey, when you enter this location, once per day, čiže iba raz denne nám. The wind that caresses the long grass in this desolate highland also carries the smell of burnt flesh. Počkať, najprv, keď prídeme na nejakú lokačku, explore travel. Check if the reveals any new location. Yes, it does. 108, 109, pardon. 109. OK. Je Xylem. Island Asylum. OK. Check if any rules mark with... Yes, it does. Čiže teraz hráme. Prvý encounter. Yay! Náš prvý encounter je tento Mist-shaped vermin. Je to bojový encounter. A my budeme na to používať náš bojový deck. 15 kartičkami. A funguje to tak. Dnes to zvoním. Prenosím deck. Takže, ako to funguje? Draw 3 cards. Môžeme si to miešať. Tým naťaháme veci. Takže 3 karty. OK. Sila toho nepriateľa je 4. Sú to obyčajné krysy z Falloutu, ktoré ma zabili inak na začiatku. A máme pred sebou kartičky, ktoré následne budeme musieť hrať. A budeme musieť hrať tak, aby nám napasovalo na to, čo už je tu.
attribute keys, čiže ktoré atributy máme, tie môžeme napojiť. Má 4 životy, čiže potrebujeme dať 4 bobky červené a on nám bude dávať niečo naspäť. Čiže začíname. Môžeme začať najprv hrať niečo. Čiže máme grapple, risky attack and final blow. Ak by sme dali final blow, len toto je dobré na napojenie. Totiž, vy môžete hrať jednu kartu, ktorá hráte normálne a potom ďalšie karty môžete hrať iba cez bonusové ikonky, ktoré sú také žlté bleskové. Čiže keby sme tak jedine by sme mohli na začiatok dať grapple. Napojíme. Keďže máme jedného medveďa, máme 2 dokonca, tak dávame tam jeden bod. Prvé zranenie. Keďže máme čo to je? Practicality, tú morénu, môžeme tiahnuť jednu kartu. Čiže tiahneme si jednu kartu. A tento dom nám nedáva nič. Čiže jedno zranenie, jedna karta. Teraz, vec je tá, že pri jeho útoku, if you receive any, musíme diskartnúť jednu kartu, ale gaineme 3, ale dáme mu 3 zranenia. Čiže ako môžeme ho udusiť, dá sa povedať, ale on nám zruší kartu z ruky. Ale dá nám tiež jedno zranenie. A to nechceme. Čiže my ho môžeme teraz vlastne ešte možno aj zabiť. Povedal. Oh no, ale nemáme čím to napojiť. Shoot. Lebo jediné žlté, máme tieto dve a tie sa napájajú na... No to sme zle zahrali. Musíte pozrieť aj čo máte v ruke, čo nasleduje. No, blbé. Tie dolné sa nedajú napojiť? Tie sa nie, musíte zahrať toto cez, lebo ďalšie iba cez tie dolné sa hrajú, sa mi zdá. Toto je tiež napísané, sa mi zdá. Play any number of additional combat cards, each addition need to connect with a bonus icon. Shoot. Nieč to? Dáme to. Čiže dali sme mu jedno zranenie, nemáme čo napojiť. Blbé, možno by mali dať final blow, alebo risky attack. Ale ani to by nám asi nič nedalo. A to je jedno. Dobre, fuj, je to jedno. Čiže ide on, keďže už sme nenaplnili nič. Murder hobo, jau. Dá nám jedno zranenie, ale zároveň, if you receive a wound, discard a card. Čiže my dostaneme jedno zranenie. A následne stratíme jednu kartu. Ale je tu tento delayed token. My ho udusíme následne. Čiže jednu kartu zahodíme, to je vlastne úplne fuk v tomto prípade. Lepšie tieto dve. To ide preč. A to je všetko. Následne resolve the attack on the encounter card. If you didn't play any cards, resolve the opportunity attack listed on the encounter card. Then draw one combat card. Aha. Keby sme nehrali žiadne karty. Opportunity, run away. Čiže my, alebo on. On uteká. OK. Loot, one food. A dostaneme jedno food, keď to zabijeme. OK. Čiže my vlastne končíme kolo a ide ďalšie kolo. A ďalšie kolo je delayed abilities. To je toto vlastne gain. A dostávame 3. 3 mu ešte dáme. A tým pádom nemusíme už nič robiť, pretože následne čekujeme. Tento vyhrali sme. Vy, ktorí čekujete po zahratí kariet, keď nehráme žiadne, alebo a môžeme zahrať, nech to je ono, tuto. Tu by bolo raz, 2, 3, ďalšie 3 by toto, 6 by sme. A následne vlastne on neuteká, ale my ho zabijeme a získame jeden food. Food. To je preč. OK. To sme zabili. Neviem, či to dáva do spodku. Counter markers in the combat period with number even the counter. Zatiaľ to dám do vedľa. Dobre. Dúfam, že som to zahral správne.
Okidoki. Čiže to bol prvá vec. Druhá, ideme dole. Raz, dva. Tretia. Gain 3. Tu sa môžeme občerstviť, ale my potrebujeme explorovať. Čiže my explorujeme. Inak normálne by to hralo tak, že vlastne otočíte a riešite, čo je na druhej. Exploration 109. The waves splash against the hull of the boat. A silent, hooded man slowly ferries you to a secluded island, its dark willow grove overlooked on 3 sides by an ancient necropolis, carved into the side of the mountain. You know the sick are kept in deep, dark holds, yet you still feel uneasy stepping down onto the shore. Grim monks, the keepers of this place, inspect your body despite your objections. Only then do they agree to listen to you. OK. Čiže dostali sme sa dnu a teraz check before action. If you have the secret card, nemáme. If you have the tracker status and a dial representing the bow maiden, OK, to sme my. If you have instructed by John to come. No. Takže Bow maiden reluctantly thanks you and hands you a small parting gift. OK, čo to je? Gain 1 XP. Gain the Stagfather's Charm. Secret card number 17. Uha. OK. Dostali sme Stagfather's Charm. When you draw the bow maiden encounter, put it back at the bottom of its deck. Gain 1 food and continue the game. Keby sme ju náhodou stretli. Cool. OK. Niekde. Discard the dial. Representing the bow maiden. The exploration ends. OK. A tým pádom sme na 0. Sme na tom zle. A na budúce sa budeme musieť asi vyliečiť. Takže. Náš druhý deň. No. Neviem, či to stálo za to. Ale povedzme. OK, myslím, že sme OK. Deň končí. My musíme niečo zjesť. Doplníme si len na 4, pretože sme exhausted. A keďže sme boli exhausted, naše levely, teda životy idú jedna nižšie, pretože nám tá rana, ktorú máme, nerobí dobre. Dokiaľ sa naučím, že čo treba všetko robiť. Teraz by sme mohli našu postavičku niekde posunúť ďalej. Za 2. Čo môžeme za 2 spraviť? 2 XP. And here's witness. Character advancement. OK. Mohli by sme si kúpiť kartičku do našich dekov. To sa mi zdá, že teraz zase musíme až. Skôr by som posunul nejak naše veci tu. Lebo napríklad bolo by dobre, keby sme mali aspoň jednu spirituality. OK. First point in pair. Second point. OK. Čiže podľa toho, koľko už máte vlastne bodov vo vašich jednotlivých susediacich alebo spojených týchto, tak si môžete vlastne dokúpiť nejakú ďalšiu. Ale ide to o to, že každý ďalší bod vás stojí o 2 viac. Je to 2, 4, 6, 8, 10. Čiže v tom prípade, ak by som si chcel dokúpiť spiritualitu, tak ma to stojí vlastne 4, pretože prvý, a toto je second point, pretože už mám jeden v practical. Žiaden spirituality. Takže potrebujem 4 XP na to, aby som si to kúpil. To drahé. OK. Čiže vlastne sa kúpujú len atribúty alebo do dekov. OK. Tak zatiaľ nič. Počkáme ešte.
Mňa zaujíma tá enigma, ktorá tu je. Čiže ešte pozrieme, čo ešte treba spraviť. Location with an icon and dream. There is a dream here. OK. A nightmare máme iba... OK, keď go in inside, myslím, že tady sa tu je tie nightmares. OK, 609. There are no real dreams in this place. The sleep is as cold and silent as the rocks of the island. Considering how much pain and death they've seen, perhaps that's a blessing? Zdá sa, že je tu nejaká aura pomedze, alebo niečo, čo chráni to miesto pred vstupom iných bytostí alebo iných bytov. OK. Dobre. Začiatok dňa. Náš menhir ide na 5. Nič iné nemáme, čo by sa posúvalo. A následne the next event card. Random event. Full moon. Whenever you would draw a random purple encounter, draw 2 and pick one with the highest value. Oh. Whenever you would draw a random green or grey encounter, draw a purple encounter instead. Oh, wow. The cost of activating menhirs is lowered by 1 magic. Ancient powers growth in strength. OK. Cool. Ja si to dám sem, aby som na to nezabudol. Dobre. OK. During day. Takže. Môžeme zaplatiť jednu wealth a vyliečiť sa. Ale myslím, že to ešte nemusíme robiť. To môžeme robiť až na ďalší. Lebo aj tak proste je tu dosť veľa roboty. Alebo teda uvidíme. Ja zaplatím 1 a preskúmame to tu. 9. OK. A teraz už nemáme Secret Card 77, máme Tracking Dial, ale už nemáme máme Tracker, ale nemáme Dial. If you were instructed by a journal, nie. Hire yourself as an assistant. To the island's monuments, sneak into the forbidden depths of the island. Hire yourself as an assistant. To the island name. Sneak into the forbidden depths. Ja by som najprv začal tou hornou vecou. Hire yourself as an assistant. Možno nám to niečo dá. If you have part 1 of the helping hand status. Nie, nemáme. Či to sa nedá. Počkať. Oh. While taking care of the sick, for the first time, you witness the final stages of the disease. The skin parts, leaving wide red canyons of exposed flesh. The bloodshot eyes protrude from the skull. Oh, no. The lips, ears, and nose fall off. The pain is unimaginable and lasts for days. Even though priests assure you that the Red Death spreads only through direct contact, after each hour of work, you scrub your hands almost to the bone. Terrible. Žiaľ, naša empatia nie je taká vysoká. Možno to je dobré. You are somehow able to pull through an entire workday. The pay is meager, a day's ration of food. At least you've heard something interesting from one of the priests. It seems deep in the asylum there's a hold for the most violent and dangerous infected, where one of the patients is none other than Wormtoe the Wise, the legendary archdruid of the Circle. In the end, even he wasn't able to cheat the Red Death. Ale možno, keďže potrebujeme druidský a rituál, nám vie povedať niečo o tom, ako zachrániť náš menhir. Each party member gains 2 food. Okay. And passes for the rest of the day. Which is... lebo sme to robili celý deň. OK. Náš deň vlastne končí. Okidoki. Čiže consume 1 food náš deň.
restore one health. To sme robili už vlastne minule, nie? Okay. To sme si mali už minule spraviť. Tak. OK. Restore to the full, čiže na 6. Advance your character by spending XP, nemáme nič. Modifier dex, nič. Location with a dream icon. Tu sa nerobia, tu nie sú žiadne sny. Teda sú, ale nič sa nám nesníva. OK. Your next day. Čiže začína ďalší deň. Menhiru ide na 4. Zaberá nám to dosť času. Next event card. Violent thunderstorm. Lose one life or health. Each time you travel today, it's best to hide. My tu asi ostaneme, uvidíme. No. OK. Čiže explore. Ale sme na plnom. Dobre. Čiže explore, by som povedal. A chceme ísť dole. Sneak into the forbidden depths of the asylum. Roll a die. Well. 5. Add +1 for each point of practicality and aggression. Hej. Čiže spolu 8. Dobre. Was 1 or 2? Reject. 3 to 4? Reject. You managed to get into the deep holes unnoticed. Nice. If you have part 5 of the dreams and prophecy, no. Archdruid Wormtoe is in one of the deepest cells, desperately sustaining himself with magic. The last strips of skin left on his body resemble the scales of a half-scrubbed fish. His mind, however, seems in good shape. It doesn't take long for him to recognize you're an outsider. He takes a long, hard look at you. If you are playing Maggot, if he's in your party, or if you have fewer than one magic, I have fewer than one magic. Oh no. Potrebujeme jednu mágiu, aby sme to... Oh, fuck. Kde získame mágiu? Môžeme sa pozrieť, či tam nie je niekde okolo. Počkaj, to bol prvé. Druhý je druhý exploration. Tam bude. You take a walk along the shore of the island. Soon you lose sight of the mainland and enter a narrow beach in the shade of a tall cliff. You've come to the furthest point of the known world. Before you stretches the silent ocean humans crossed 400 years ago, running from the Red Death. Oh. There's a stone here, its inscription almost entirely washed away by the wind. Astonished, you discover the writing claims this was the place where Arthur, the first king, came ashore with his followers. The relief depicts this very scene. You look at the retinue of knights and advisors around Arthur and suddenly feel like the butt of an elaborate joke. The person to the right of the king looks almost exactly like you. What? The discovery is so unsettling, you fail to hear a group of bandaged asylum inhabitants sneaking up on you. Oh no. Nás prepadne. Ale to vyzerá, ako keby sme boli nejaká... Ak je to pravda, tak vlastne na tom reliefe, na skale, ktorá vlastne je na tom pobreží, kde prišiel Arthur prvýkrát, aspoň takto tam označené je. A sme sa tam našli na tomto, to znamená, že možno sme reinkarnácia nejakého tohto rytiera. A niekto na nás... Draw a vagabond grey encounter. If you win,
Draw the word claimed grail encounter. Oh no. If you lose at least one and escape, select this option if you want both. Okay. Draw a vagabond grey encounter. When you would draw a random. Random. Čiže grey. Vagabond. Oh no. Tomto. Deň. Na 5. OK. Kedy vzniká tá opportunity? Keď akože, keď ho vôbec nie run away. Ako my run away? Alebo toto ešte zistím. Raz, dva, tri. Chceme ho zabiť. To je jasné. OK. Grapple. Risky attack. Final blow. To sú tie karty, čo sme mali minulé. OK. Ale možno to nie je. Len jediná, ktorá vieme napojiť je táto. To je blbé, lebo nemáme zase napojovacie veci. Takže skôr dáme toto, aby sme potiahli kartu asi. Si toto dáme najprv. Grapple. Uvidíme. Pre toho dá nám to ešte stále dobré veci. Lebo dá nám to 3 potom neskôr. OK, potiahli sme dobrú kartu na prepojenie cez tento bonusový dolný. Čiže jednu sme dali, kartu sme si potiahli, tu nie je nič. Môžeme pripájať ďalšiu kartu. Tuto sme čiže grapple, kašľame na grapple, poďme na reposition. Pritiahli sme to cez toto, škoda, že sme museli použiť 2, ale dala nám to ďalšie. If you escape from combat, ignore the opportunity attack. Okay. A teraz vieme vlastne natiahnuť túto final blow. Neviem, čo to bude final blow, but je to final blow? Raz, dva, tri. To nám nedá. A magic nemáme. Shoot. A tu nám dá ďalšiu kartu. Ale to neviem napojiť. Ten final blow je naozaj posledná karta, na to už nič nepriťahnem. Ale v rámci toho kola je to final blow, lebo ďalšie kolo viem začať hociakou inou kartou vlastne. Asi si to necháme takto. Mohli sme to už takto nechať vlastne. Toto je asi lepšie pre nás. Sice stratíme jednu kartu, ale získame 3, lebo ho budeme škrtiť. Nechám to tak. Hej. A my stratíme len jeden život namiesto 2. A nestratíme všetko. To je lepšie. Čiže necháme to tak. Tak. Dáme tu delayed. A následne, počkaj, to posuniem ešte viacej. Vidno to tam? Hej. A tým činom ide on. Keďže sme mu dali jedno zranenie, tak je to jedno zranenie nám. OK. Combat. OK. A nič iné. A jednu kartu ťaháme na konec. OK, je to attack. No, nie, že by sme ho teraz zabili, ale zároveň on dostáva ďalšie 3 zranenia. Lebo sme ho graplovali. Grapple. A následne ho zabijeme. OK. Tu máme také, že final blow. A to si asi necháme, alebo no uvidíme. Lebo neviem, ako to funguje, keď je tam ďalší encounter, to musíme zase
zamiešať si karty. Ešte toto pozrieme. Keď dáme viacej kombatov za jedno. Turn base enemy representing encounter card together builds a long sequence of cards. Pull to defeat the candidate. Progress. Yeah. Escaping in party, run away, character is not flee, blah blah blah. Starting. Dneska je... Victory check. Reshuffle your combat deck including any play discarded card and set it aside. OK, na konci celého kombatu. Dobre, čiže to je jedno. Môžeme dať final blow. A dáme mu ešte ďalší raz, 2, 3. Čiže už bude mať 7. Tým pádom sme ho zabili. 5 potrebovali sme, čiže to je OK. A následne jeden craftable item. Čiže ťaháme si itemy, dokiaľ nedáme craftable. Weapon. Tam je C-čko nejaké, sa mi to, že by to malo byť. Nie? Companion. Nie. Weapon. Runic sword. A C-čko. Snare. Čo to je? Aha, pasca. Za jeden pohyb toss a dial, gain 1 foot, skull, discard this item. OK, chytíme niečo alebo nie. Má pri sebe pascu. OK. Čiže to je prvá vec, čo sa deje. Náš prvý encounter, prvý kombat. To sme dali. To budem zahádzať tu. A ďalší tam bol win, Grey word claimed. Word claimed. 7. Hilfe. Sandvičko. Ale jedna magic. To potrebujeme práve. Please, please, please. A dáva to... OK. Keď sme ho zabili, tak on sa zmenil na tohto word claimed. 3. 7. To dáme, myslím, že. Ale tie encountery sa mi zdajú OK zatiaľ. Powerful blow, defend, and final blow. Okay, zase. To by nám mohlo chodiť neskôr, si myslím. Čiže, no, budeme si takto začať, lebo to je jediné, čo môžeme spraviť. Máme powerful blow, 2 kocky získame. Prvým týmto silným útokom. 2. Čiže 6 nechceme. Chceme mať 0,2 a potom ho doraziť. A ešte jednu. Čiže 3. Ideme na to, nie? Ale neviem napojiť nejak inak. Je toto. Powerful blow. Oh, we'll lose 1. OK. Jedna táto nás to stojí. Ale na budúce zostane ešte 2 potom. Čiže budeme mať 5. Ale on nám dá jedno zranenie a 2 teror. Alebo by sme mohli dať defend, ale to nenapojíme. Hahaha, čiže asi nič. A tento final blow by sme dali ďalšie 3 a to je príliš málo. Raz, 2, 3. Ale by sme napojili. Čiže musíme tu zostať. OK. Je to v poriadku pre mňa. Čiže dali sme mu 3 zranenia, čiže 3 až 5, on nám dáva jedno zranenie. Náš teror ide o 2 vyššie. Tak. OK. Ďalšia táto, ťaháme kartu. Crippling Strike, to znie dobre. No, nice. Čiže asi takto. To už by sme poraziť. Napojíme cez tento dolný. 1. A následne gain 2 charges. Dostanete 2 charge. A pri jeho útoku môžeme stratiť jednu charge.
Lose one. Last draw one card. OK. Ale my ho už zabijeme, ale dáme. Vieme to napojiť. Máme raz, dva, tri ďalšie do neho. Je spolu 7. Dobre. Zabili sme ho. Získame jednu magiu. Root one magic. Cool. Nice. And the word claimed. OK. Dobre. Tým činom by som povedal, že... Čo robíme ešte? Máme ešte jednu túto. Môžeme dať ten healing. Zaplatíme jeden wealth. Ale nás to vyhealuje naplno. A to asi nepotrebujeme, lebo tak či tak sme ešte na maxe kvázi a budeme jesť a vrátime sa naspäť. Čiže to je OK. Čo by sme mohli urobiť ale ešte exploration toho miesta. Ešte vlastne raz teraz. A dostať sa dole. Teraz to magiou. Yes, let's do that. An expo. Of secrets. If you won both encounters, all the enemy ran away. If you lost at least one battle, okay, it's like you won. Ale my za posledný tento explorujeme a chceme sa dostať do tých spodných častí toho Sila. Dúfam, že sa teraz dostaneme. 5, OK. Check the result. Reject. You managed to get it. OK. Stretávame ho opäť. If you have reject, if you're playing maggot, if he is in your party, or if you have fewer than one magic, máme jednu magic. Listen to me, the druid says. We should let you all die for what you did to us, ungrateful filth. But the knowledge of the circle can't die with me. You have to listen. You have to remember. Gain secret card 11 if you don't have it yet. No, I don't have it yet. 11. 11. Niektoré chýbajú, neviem, či to je na schvál. Menhiru writes, "Oh yeah, nice. You can now activate menhirs. The cost of this action can be found at the back of each location with the menhir symbol. Okay. You have completed the first quest. You now know how to activate Awake. When you finish a quest, make sure you always follow the instructions in the success section of the quest card." Je náš quest card tu. Čiže earn a menhiru secret card. To do so, you will have to explore. Success. As soon as you have it, resolve the chapter 1 part 5 part of the event deck and discard this card. Remember not to change the structure of the rest of the deck. OK. Čiže 5. 5. Despite a journey begins. Despite your best efforts to learn and perform the ancient rite, the menhir in your town seems beyond your help. Ešte tam ani nie sme späť. Disheartened, you realize your only hope is to try to enable one of the 2 statues from the nearby locations. Oh, there is a menhir here. Oh, I didn't put it in. That's true. Okay. Oh, a menhir too. Oh, so many menhirs. Cool. Quest. Activate a menhir in one of the nearby locations. 4 dweller mounds or whitening. Okay. Success. When you activate one of these, resolve the chapter 1 part 6. Cool. My tu prespíme. Začína nám svietiť slniečko vonku. Nice. Máme aj trochu viacej tmy. A to je asi OK. Ale môžem sa ja presunúť tam hore. To je jedno a tu.
Perdóname. No, čiže zatiaľ to bolo celkom OK. Dobre. Ten full moon, to je asi len na jeden deň. Kvázi. A chápem, tu sú vlastne dva tie one. Jasné. OK. Dobre. Čo spravíme? Končíme deň. Napápame sa. Jeden život. Stratíme jeden teror. Rozplníme si na full. Restore full. If you're exhausted, neviem. Nebudem užívať. Za jednu mágiu. If you have one magic. Nemuseli sme ju použiť. OK. Dreams. No dreams here. The next day. OK. Menhiru ide na 4. Už na 4 je. 3. Ups. Tam sa vrátime dneska. A ešte by sme preskúmali totálne po ceste. To je dobrý nápad. OK. Reduce the time dials, read the next event card. Heavy rainfall. Each travel costs 1 additional. No. Every creek becomes a raging river. Every hill becomes a water slide. Type of thunderstorm, there's rainfall. Super. Takže. Tu sme všetko spravili, nebudeme sa liečiť, ideme sem. 1. Keďže je tu travel, tak 2. Draw gray encounter when you enter. Gray encounter. Oh. Wandering priestess. Cool. She believes ancient customs will protect her on the trail. You know, it's only a matter of time before she's proven wrong. Each party member may decide to pay 1 wealth or 1 food and gain 3 life. May decide. Čiže nemusím to spraviť. OK. No, ale sú aj dobré veci na týchto. To som aj nevedel. Myslím, že stále to bude nejaký súboj. OK. Čiže to sme stretli. A ja by som to preskúmal. 107. Nie. 104. Oh. To sme dali toto. Okay, continue. Oh, each party member gains 2 XP. To sme ešte zabudli dať. 2 XP. Tým pádom si ale na konci dňa predtým zdvihneme jednu vec. Gain part 5 of the dreams and prophecies. Okay. To som dotiaľ do konca, pardon. Dreams and prophecies. Wow. Exploration ends. OK. A teraz na konci dňa je 4. Si kúpime jednu spiritualitu. Ja by som to spravil. Otvorí nám to ďalšie veci. Takto. Stoštyrka. It doesn't take long to find it. You just have to follow your nose. The remnants of an enormous wicker man kneel at the bottom of a small vale. You were here when it was set alight, years ago. The day was wet. The wicker man smouldered, but didn't burn. Its victims, dozens of tightly packed druids, are still inside. Their melted faces and charred beards pressed against the bars and looking toward the grey, silent scars. Barely audible, ceaseless whispers seem to fill the air.
No. If you're playing Maggot, yeah. Stay a while and listen. Dig through the remains. Leave. Your sanity remains intact. Ja by som sa započúval, možno to bude šialené. You stand there for a while, pondering whether this massacre was justified. The druids were blamed for the return of the Red Death, but without them, the plague kept on, while the menhirs weakened. The whispers in the wind become louder with every minute. There's still some form of life left in the burnt-out husks. You wonder what knowledge or madness they can bestow. Chcem počuť, čo majú, čo chcú povedať. They want energy. Sami. Accept. The lipless mouths sneer at you. The melted fingers seem to beckon and call you. An angry whisper grows like the sound of the sea. Finally, you realize they want you to come inside, to step behind the charred bars where their black arms and melted fingers may close around you, into a place where your life should have ended with theirs. No. Ideme dnu. Alebo put your ears to the bars and gather what you can from. We are reckless. Caution 1. Aggression. Courage 1. No dúfam, že nás to nezabije. Let's go inside. 1. Spirituality. To sme práve kúpili. Yes. You break some of the bars. Oh. You break some of the bars open and step inside, choking on the foul smell. Closer, a voice in your head says. You lie between the charred carcasses and feel their arms wrap around you. Closer, the voice repeats, as hands begin to pull you in. Oh. Is this the end? Do we die here? Ja to chcem vyskúšať. If you have the chart knowledge status. Gains one. Okay. Error. Deformed fingers dig into your skin. Bodies push from all sides, nearly crushing your ribs. Charred lips whisper into your ears. The pain is immense, but after a while, you understand. They're not looking to punish you. They want to pass on the knowledge lost with them. Čiže toto mi nám dalo tiež vlastne ten... OK. Tiež vlastne buď tam dole, alebo tu. OK. Loses 1 life. Ďalší život? And 1 XP. Secret Guy 11, to už máme. Chart knowledge. Okay. Cool. Wow.
Už máme iba jeden tento. Ja by som asi použil ešte na to, aby sme to tu preskúmali. Ešte tam bolo niečo, sa mi zdá. No. Victory remains. Yeah, let's do that. You hum a joyful song to drown out the whispers and get to work. Prying apart half-melted bodies is grim and foul work, but you do find some valuables that were locked away with the unfortunate druids. Nice. If you don't have the part 1 of the pillager status, if you don't, no we don't, gain 1 random non-companion item and part 1 of the pillager status. Okay. Nice. Pillager. That's what we are. O bože, až 5 ich je. 5 pillagerov. And first item... ďalší snare... bože. No tak toto nebolo žiadny výhra. Mech. 2 tieto. Jedna bola pasca tam bola. A tam boli také úžasné veci. Each party member who has more than 1 empathy, nemám, gains 1 terror explosions. Ja som oblivious to this thing. OK, ja myslím, že tu skončíme. Na dnešný deň. Dosť bolo. Yeah. Lebo tak či nás to bude stať veľa. Nie. Skončíme tu. Zjeme food, ktorý máme posledný. Healujeme sa o 1. Vratíme 1 teror. A vráti sa nám na full náš život. XP nemusíme riešiť. A následne na tej 104 môžeme prespať. In your dream, you flee from a rolling wave of darkness slowly consuming the land behind you. You tried to pick your paths carefully, making sure to gather ample provisions along the way and to rekindle any menhirs you find. After a while, the wave catches up with you and swallows you whole. You come back to the start of the dream. This time you flee as fast as your legs can carry you. But hunger, dead ends, and the beasts of this land quickly end your life. Hint, to survive you need to move fast, but not at the cost of your resources and survival tracks. Je ako hint. OK. Myslím, že to je celkom pekne vyriešené, že vlastne ako keby taký kvázi tutoriál tá hra poskytuje tie informácie pomocou snov. OK. To je náš deň. Ďalší deň. 2 days. Ja tu potrebujeme na ten menhir, aby sme ho opravili. Requires all characters, menhir right secret. The Stone Shaper's Tool secret card. Oh bože. Stone Shaper Tool? OK, čiže to budeme asi možno nejak, keď sa vrátime na konci a budeme mať Stone Shaper Tool. Potom ten menhir skôr. Čiže my stratíme prístup k všetkým týmto spodným, čiže toto by sme mali preskúmať. Možno. Lebo keď tento zomrie, máme ešte jeden deň potom, tak budeme musieť ďalší deň už byť niektorých tých ďalších. Ten na základe, a tento požaduje 3 aktivity. Ježiš.
Jeden život, jeden wealth, jeden magic. Renew. Tento. 2 wealth. No, uvidíme, či budeme môcť také veci. Toto by sme vedeli zapnúť. Tento nie. No dobre. Čiže dial sme prehodili na 2, hej. OK. Event. Good weather. Oh, your first travel today cost 1 less. Good to know. Čiže random sú väčšinou tieto veci? OK. A cieľ je náš teraz aktivovať jeden z tých druhých menhirov. OK. Ale sa bojím, že to zmizne, čiže tu chcem ešte. Tu chcem prísť. Čiže prvý pohyb je zadarmo. Druhý pohyb bude... za 1. A následne explore. No, 5. You rest a while in the shade of titanic swords, the rusty smell causing your nose to tingle. 100 yards away, an elder smith toils, clipping at the jagged edge of a giant weapon. The hammer he uses to break apart this ancient steel seems very strange, as does the sound it makes. If there is a quest token on this location, select this option. Nope. Attempt to climb. Oh. Try to talk with a smith. Rest in the shade of the sword. Let's try to talk with a smith. We're also a smith. If you are playing Bear, you know the smith. He and your missing master used to be friends. Cool. You apologize to the man politely and then hang back, watching. Each strike of his hammer against the surface of the sword produces a sharp, tingling sound. This old steel was shaped not with a tool, but with a song, the smith explains after a while. It takes the same pitch to break it apart. This hammer I have remembers the music of the fore-dwellers. After a while, the smith gathers rusty ingots from the grass and invites you to his hut, where he shows you the rest of the process. Super. You don't have the riddle of the old steel stat to select this option. 1 XP. Okay. Gain the riddle of the old steel. Riddle of the old steel. Nice. You can now choose one of the available actions. Okay. Attempt to buy the hammer. Úplne na 2 veciach. Attempt to steal the hammer. Oh, let's buy it. Oh, 5 wealth. Oh my god. Oh, pay 1 to 5 health. Wealth, 1.
Máme iba jeden, preboha. Je jasné, že... A nechceme ho krádnuť, preboha. Kde sme? Ešte nás udrie s tým oným boháča. To nie je dobré. Dáme jedna. Bude sranda. Radíme kocku. 4 plus 3, 7. Lebo sme sčítali bear and poor courage. Tension runs high. You and the smith both have short tempers. Violent fist fights. Oh no. Oh, 2 plus 2, 4. Oh, he knocks you out and abandons you at the edge of his land. Each party member loses 1 life, 1 health, and 1 energy. Oh no. No. We are not wanted here. Máme 3 v tomto mieste. Dostali sme ako keby, že 3 dní tam nie sme vítaní, sa mi zdá. Myslím, že moje sluchátka mi hovoria, že už nebudú podporovať mňa, takže iné. Upsis. No, toto nie je veľmi vhodné na túto hru. Oh, kde toto bolo preboha? Tu bolo jeden, tu bolo jeden, tak. No, neviem s tým nič spraviť. Možno keby som... Sekunda, zoberiem si. Au. Nebudú tak... Padajú veci, padajú všetky. Myslím, že to je trochu lepšie možno. Okay. Cool. OK. Ešte jednu vec budem musieť premeniť. OK. Dobre. OK. Čiže asi 3 dní mu bude trvať, kým mu schladne tá jeho pocit z nás, jak sme ho neskončili s ním pekne. Takže ja by som povedal... Skúsme ešte vystúpať hore po tých... Dáme explo na tie meče. To 5. If there is a quest... No. Try a free climb, trusting your strength and agility. Study the sword surface. Best approach, climb slowly.
ropes and climb the hooks. Prepare ropes and climbing hooks. Continue with extreme caution. Caution, aggression, strength and agility. Requires one or more balls, courage. Roll a die for each point of your health. Oh wow. Okay. 6. 6 plus 6, 12. There is no quest token. You slip several times, cutting yourself on sharp edges before you reach the top. Each party member loses 1 life. Okay. Oh no. Oh, food potrebujeme. Budeme musieť poslednú niečo chytiť. Sweaty and tired, you're now in a narrow niche that was once the sword's fuller. There you rest a while, feasting your eyes on the wide open vistas of the island. From here, you can see there are 2 more menhirs near Cuanacht. One sits hidden between the mist-covered mounds of the Four-Dwellers. Another is in the hills near a cursed town known as Whitening. Quest token. Okay. Typujem, že to je tento. Žlutý. If you have no energy left, well, we do have some energy. Climb further up. Let's do it. You look up and notice the sword's guard shining far above your head. Try a free climb. Sword's surface. First approach, climb slowly. Caution to bude. Je to zase to isté? Alebo je to iný approach? Prvé by to malo ísť ďalej. Oh no. 1 plus 5, 6. Full life? Oh, fuck. What the fuck? Kde sme, preboha? 1, 2, 3, 4. To je úplne chore. Smrť. To je bláznovstvo. Zomrieme. Zomrieme. No. To je zlé toto. Au. A to... Máme 3 akcie, potom ďalší nie. To by sme sa tu museli prísť vyliečiť, to je zase 1, 2, 3, už nám zostane ďalší pohyb, ďalší deň, potom skončíme, koniec, dovidenia. No. Redcon. Toto bude hra plná redconov, podľa mňa, toto sa nedá hrať normálne. Čo 105 to bolo, to sme išli. Ja som zvedavý, že... Shadow... Climb. Toto som zvedavý. Počkaj, zradíme to naspäť. To už 5 sme mali. Tak. Toto som zvedavý. Ja. Môžem. Som aj 6. 6, 7, 8. 8 a 5, 13. Aj tak to chce od teba 14 proste. There is a quest.
No. Okay. Aha, čiže... OK, aby si vytiahol sa úplne hore, používajú ten quest token. OK. You did it. You pull yourself onto the sword's crossguard, as wide as a moat. Startled seabirds watch from their nest. You stretch your arms wide as if to embrace the entire island. From here, you can see incredible faraway places. The pale, smooth walls of a four-dweller fortress to the northwest, the castle of Camelot far along the eastern shore, the reflective surface of the Mirror Lake directly to the north, and the sacred druid moonring behind it. Then you discover that many parts of the sword's crossguard and pommel are still covered in gold. OK, pomaly začínam chápať, ako tá hra funguje. Čiže, čo tu vidíme? From here you can see incredible faraway places. The pale smooth walls of the four-dweller fortress to the northwest. Toto? The castle of Camelot far along the eastern shore. Toto. The reflective surface of the Mirror Lake directly to north. What I mean. And sacred dream moonring behind it. Many parts of the sword. Continue. If you don't have part 1 of the hidden treasure status, gain 1 XP, 2 wealth, part 1 of the hidden treasures. Hidden treasures. Okay. No dobre. Ale jednu vec ešte musím spraviť dneska. To je, že by sme mali nastaviť pascu a použiť na chytenie niečoho, lebo potrebujeme food. Čiže to a toss a dial. Gain 1 food or nothing. Which is shit, you know? Ja si myslím, že toto by nám malo dať automaticky food. Proste, nie sme loser, ktorý... No, skull. Jasné, že skull. Come on. No, I'm not playing like this. I'm playing safe, okay? We are just making it happen. I don't care. Nie som tu na to, aby som tu pozabíjal sa. Nechcem to hrať 15 krát. We did it. OK, čo by sa vôbec stalo, keby sme nemali ten food? If you don't have enough food, drop to 0 if it was already 0. Aha, jeden život nás to stojí. Okay. A počkaj. Dali sme si dole? No dobre. Neriešim to. Pasce dávajú automaticky žrádlo. Sa tu hádzať kocky na to. 50-50. OK. Tak. Dáme si jeden život. Stretíme jeden teror. Čo je teraz 5. OK. Menhiru ide na 2. Bože, ja to už nevidím. Už na 1. Upsis. OK. Tento ide na 2. Sa bojím, že toto nám nedovolí vlastne s ním, neviem koľko tam on potreboval, 3 či 4. Skúsme do neho kúpiť ten, na začiatku ten to kladivo ešte, to 5.
zábavu, čo to bude. Počkaj, čo tam bolo? Questovka nie. Try to talk with this. If there's a dial... Zase? Oh no, vlastne stále keď s ním začneme kecať. 4 plus 2 je 6. Oh. You managed to push him back, knock out some of his teeth. Gains 1 XP. And 1 terror. Sme to spravili pre Boha. In 1 wealth. Oh my god. Place a time token on this dial, set it to 3 and place it when you to je len to, že sa to stále vlastne ako keby predlžuje ten problém. OK. A keby ono, keby to došlo na koniec. Yes, there is no talk to Smith. Playing Beowar. By the hammer. 3. Mali sme 3 pred. Povedzme. My si to s ním vydiskutovali. What? Musíme to hodiť kockou. 4. At least 4. Gain secret card 27. Ooh. Old Steel Smasher. Gain 1 at the start of each purple encounter. Oh, I have to keep purple encounter. Okay. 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 Chápem. Pay 4, nie? Či 3 sme dali? Ja už neviem. Sekundička, pozriem sa tam. Ježišmar. 5. Talk to him. Still, don't have 5 health, wealth, 3 wealth, 3. Sorry. Dobre. Čiže, hej, asi tak. Dobre, čiže toto dáme preč. Ideme domov. To sme možno mali niečo. Pozerali sme to? Ten dream? Ten dream sme ešte nemali. The army of men formed a defensive line with their backs towards the sea, a last desperate stand. But the four dwellers did not attack. Instead, they sent giants to do the dirty work. As the Titans began to advance, men cowered behind their shields and horses panicked. Only Arthur held his ground. He knew the giants would come. He counted on it. Alone, he marched out to meet them, stretching his arms wide. Half an hour later, the giants bent their knees before the human king and drove their weapons deep into the hill, vowing never to take them up against humans. Oh, okay. Jeden teror. Nice. Teraz sme sa dozvedeli, čo sa tu udialo. OK.
Vidíte? Nesmieme zabúdať na tie sny. Sú to dobré veci niekedy. OK. Juki. Už jeden deň. Ja by som preskúmal tieto veci, čo sme tu preskúmavali času. 201. Winds of Wordness nemáme, 66. You have the secret card. 66? Nie. If you have the Hunter's Mark. Počkajte, ja si to musím nejak rozdeliť, čo sú secrets, čo sú trade item. Oni nech na sebe majú OK, tak to sa dá potom nejaké. Tento mám. Dobrý. If you have the Hunter's Mark status, which I think we don't have because sme neboli hore. Hej. Nie, to sme dostali. Hunter's Mark sme dostali. Či Tracker sme dostali? Hunter's Mark bolo iba keď sme prespávali. Hej. Som si už istý. Visit the families of the champions. To sme skúšali. To sme vlastne losing the mind with mead. Ale to myslím, že one wealth or one food. To už nemáme žiaden. Počkaj, sme tie 4. 4 sme takto. 3 to bolo iba. Hej, to sme vlastne zistili minulé. Presne tak. Fate of the Expedition. Okay, to sme získali. Tak. Dobre. And tak. A teraz potrebujeme zaplatiť aspoň jeden menhiru a nemáme nič. Super. Počkaj. Ten užili. Myslím, že potrebujeme one wealth and one magic. Aha. Tu sme potrebovali 2 wealth. Kde tu zoberieme fucking wealth? Pay one food, gain one wealth. To môžeme spraviť. Zdá sa mi, že tá hra je dosť taký grind. Trošku. Človek musí pozerať dosť dopredu na to, aby zistil vlastne, čo si môže dovoliť a čo nie. Treasure hunt. Gain one wealth. Je to trochu problém. Lebo otázka je, jak získam jeden wealth a ťažko vlastne odhaliť, že čo, kde, ako. Tak či tak budeme musieť ísť hore. Ask you to prepare, môžeme ešte to urobiť. Keby sme vedeli aspoň, o čo to bude. Ask you to prepare je nič. Nás to zaujíma. Minimálne. Skúsme to. Ask you to prepare. Though they have little left, they share with you their last remaining supplies. Somehow this seems unworthy of a hero, but since all the true heroes were lost, who will dare to question your methods?
Mm-hmm. You have at least one rep where you do, and you don't have the scrounger status. Except each party gains 2 food. Gain 1 random item. Oh, a riding donkey. Oh, travel cost -1 na začiatku dňa. And scrounger. Joj. Scrounger. Dobre, to nastalo ďalší. Čiže som už dal dole? Asi nie. Len aj tak sa musíme dostať sem a zapaliť to tam. Čiže raz, 2. A počkaj, aj nulový. OK. Tak to vieme spraviť. Ale nevieme. Kašľa na to. Povedzme, že máme 3 XP. A to je tak, že je to úplne trošku viacej pohybu by tá hra potrebovala. Trochu viacej, že si človek vie viac dovoliť, podľa mňa. Je to strašne tesno všetko. Je to úplne, že na hrane. Čiže raz, 2 pohyby. A následne na čo trade with the townfolk vyžaduje 1 energiu. To by malo byť za 0, podľa mňa. Pay 1 food, dáme im 1 food a získame 1 wealth. A urobíme toto. Čiže a tu musíme zaplatiť 3 pre Boha. Whatever. Aktivujeme menhiru za 0, ale aj tak nás to stojí 3. Game. Come on. That's not how you should work. Stratíme 1 život pri tom ešte k tomto. Stratíme 1 wealth, 1 magic. A dáme tam menhir s 9. -1. 8. To spravíme. A ešte blue encounter na začiatku. Perdóname. Zomrieme. Suspicious guard. Diplomaticky. Neviem, či sme dávali part 3. Tak na začiatku. Asi sme ani nečítali. The signs and omens. You recognize many constellations in the night sky. The twin warriors, the seal and her cup, the wench, and also the cup, which is said to have appeared in the heavens when Arthur claimed the Grail. Now it seems that one of the stars on its edge has turned red, as if the cup was leaking blood. What foul omen is this? Your time is running out. The next travel of every character counts 1 less. Okay. Čiže by sme možno to dali na tie 3. Place 1 additional random event on the top of the deck. Okay. Dobre. OK, my sme sa dostali tu. OK, ideme toto testovať. Čiže OK, diplomatický súboj v úvodokách je vlastne podobný ako tento, s tým, že vlastne musíte affinity track, vás musíte presvedčiť druhú polovičku. Hej? A začína to niekde tu, to je vlastne základ. Postupne budeme buď sa pohybovať hore alebo dole po tejto nej. Takže tiež 3 karty.
A robíme to isté s tým, že vlastne napasúvávame. Čo je tam. OK. Myslím, že to je jediné, čo môžeme dať. Eye for detail. Prepojíme to s týmto. A not nám dáva jedna hore. OK, inak nič. Draw one card, ak to necháme tak. Ale môžeme to napojiť. A máme myšku? Máme myšku, OK, dobre, takže hej. Môžeme to napojiť zase cez myšku. A tým pádom urobiť misdirection. Pretože dvakrát zvýšime. Iba raz sme vyhrali. Jej. Lebo sme už na vrchu. OK. Čiže eye for detail and misdirect. Páčia sa mi tie názvy, ale tie názvy tých kariet sú pekné. Čiže vlastne je to také ozaj. Dáva to ten pocit z toho, že čo sa deje v danom buď diplomatickom alebo inom súboji. OK. Takže to vlastne sme urobili ten posledný deň. A tým činom ideme do konca hry. Do konca dňa. Jeden food strátame. Restore one. Lose one cent. OK. If you don't have enough food. Sa nám ide na 5. Advance your character by spending XP. Za 4. Môžeme si kúpiť nejakú kartu do nejakého balíčka. Neviem, či to je hodné, ale viac menej tých... Radšej by som dal do... Možno jeden to je... to sa neoplatí možno. 2. Alebo do nejakých skillov, ktoré potom prichádzajú. To je dobré. Tak si možno tu nejaký do skillu. Čiže tretí dáme do agresie a dáme si za 2, 4, 6 by nás to stálo. OK, počkajme ešte. OK, remove the expired menhirs. To sú vlastne tie, ktoré sú expirované. And discard location that are out of the range. Tieto lokácie idú preč. Robím poriadky. Keď sme tu prišli, tak vlastne sa nám mali otvoriť ešte dve veci. 117 a 114. 107. Best fun. A 114. Angle root. Neviem to. Get the foods, gain 2 food, draw 1 green encounter, a to je vlastne les, a tu máme draw purple encounter when you enter this location once per day. OK, čiže to bolo vlastne ešte minulé kolo, čo sme si rozsvietili na okolo. OK. Čiže začína nový deň. My redukujeme na 7. To je keby jeden deň sme ho vlastne stratili. Vynikajúco. Ešte sme zabudli. Je tam aj 7, je tam sen. Your dream of home is understandable, considering for the first time in your life you've wandered so far from it. But why is everyone talking and walking backward? Backward. Divočina. OK. Nemáme ani food. Chceme niečo zobrať, niečo robiť. Ja by som to tu asi preskúmal, prvá vec. A uvidíme, čo tu je zač. Tretiu enigmu, ktorá bola na tom
to smerom. Sme bohužiaľ nedali. Čo už? Iné veci. First Farmhold and Tangleroot. Zistíme, čo sa tu ale deje. Ešte najprv random event. Good weather. OK. Čiže pohyb toto kolo prvý pohyb nás stojí -1. Aj ďalší nás stojí -1. Prvý 2. Zadarmo. Dobre. Pick items. No. Máme jednu zbraň iba. A tie menhirové rity. OK. Takže. Veci teraz to opravujem. OK. Na tomto mieste exploration. Prvá vec. The hole is here, as always, gaping right in the middle of whitening. The white lichen that gave this town its new name seems to grow out of it. It covers the walls of the nearby halls with a thick coat. Only close up one can discover it is, in fact, a layer of small sparkling crystals. Like sea salt. Like sea salt on the wooden posts of a pier. As you inspect it, several people watch you curiously. Oh, to je napísané suspiciously. If you have the IL's legacy status, nope. And don't have. If you have the winds of wordness. If you are playing a line, select it. If you have more than 2 rep, no, we have only 1. Sorry. You look like trouble. And we have enough of that here. Leave. If you have 2 or more bear, which I do, the blood pounds in your veins. They will not tell you what to do. If you were hoping for a battle, the sickly and malnourished whiteners were probably a disappointment. It's not a real fight. Their bones snap like twigs, and their skin parts under the softest blows. Soon your opponents wriggle in the mud, bleeding, crying from pain, and cradling broken limbs. No. Horrified children run out of the shacks to protect their mothers and fathers. It's hard not to feel bad about yourself. I do feel bad about myself. Oh no. Each party member loses one. Oh no. Naša reputácia. There's at least 1 empathy. We don't have empathy against expression. No. Ale čo vlastne to triggerovalo? Že sme... Sekunda? Jak to tam bolo? Tá reputácia nám to zhodila. OK. To je čo toto zase? Požaduje to 2 repy, ale keď nemáš 2, ale máš iba 1, tak ťa to oberie o ďalší 1. What? Game? To je špirála dole. To je horor. OK, čiže nič nemôžeme robiť. Tak tým činom vlastne by sme mali riešiť iné veci.
Ja by som povedal, že buď pôjdeme hore a potrebujeme food, tak či tak, alebo preskúmame toto. Máme ešte raz, dva. Stojí dva, preboha. Poďme ale sem. Alebo môžeme ísť sem a potom ďalší deň tam zostať a natiahnuť. Asi toto. Lebo máme už len iba jednu pascu. To použijeme dneska na jedlo. A následne potrebujeme viacej jedla. Čiže ja by som išiel sem. Už to hráme trošku obojzetnejšie. To je zadarmo. Máme zadarmo cestovanie. Počkať. Nie, zostaňme tak. Už kašleme na to. Ale za 2 teda, nemusíme použiť pascu, ale doberieme si to jedlo. Tak, 2. Gain 2 food. Čiže hľadali sme jedlo v tom lese, ale zároveň nás niekto prepadol. Zelený. Encounter. Misshaped vermin. To sú tie základné len. Dobre. Battle. Give me something good. Je, že final blow zase. OK. Dobre. Ale žiadnu z nich nevieme napojiť. Trochu blbé. To je zlé. Skôr toto. OK. Máme crippling strike. 1 za practicality a 1 automaticky. Potrebujeme 4 na ňo. Okrem toho prichádzajú 2 surge, 2 charge a môžeme ich použiť počas jeho súboja a ťahať kartu. To je super karta toto. Žiadnu inú nemáme, ktorá by obsahovala bonusy, takže nemôžeme žiadnu napojiť. Takže ide on. 0 až 2, lose 1. Strácam jeden život. Dáme jednu dole a tiahnem jednu kartu. To je také mech. OK, final blow zase. Super. Ale je to jedno, lebo tam dáme powerful blow a zabijeme. Dobre, čiže raz, 2, 3 a 5 je po ňom. OK. My získame jeden. Navyše. Dobre. OK. Ten naša hammer, to je len na purple encounters. OK. Dobre. A tým by som skončil, lebo sme aj tak na 0. Čiže ja tu koniec. Restneme. Jedno. Doplníme si jeden tento. To nemusíme. Toto ide na fullku. A XP. Chceme 6. Chceme kúpiť si niečo tu. Zatiaľ je tá empatia dosť v tých kartách na hovno, musím pravdu povedať, lebo celý čas od nás požaduje len to, aby sme boli, keď sme príliš citliví, je prdali proste. Vám to zoberie viacej veci ako dá. OK. A ja by som teda navrhol, že prespíme vlastne, hej. Advanced character, nechceme ešte použiť toto. A pozrieme si, čo sa tu deje. 114, čo sa nám čo sa nám zasníva proste. You dream about the roots of giant trees digging deep into the black, oily soil. You dream about nutrients and pure water sucked from under the surface of the forest. You wake up strangely invigorated. Nice. Získame jedno, ale už nemáme. Each character who has this dream gains 1 energy? To by dávalo zmysel iba keď si vlastne exhausted. OK.
Dial ide na šestku. Bože, tie dni utekajú. Strašné. To je... No dobre, nič neviem hovoriť. Ale toto je ako dobrý základ, z ktorého sa vieme potom pohnúť ďalej. Ale ešte. A Cuanacht je ešte stále dostupný. Čiže eventuálne môžeme ešte tam sa dozvedieť nejaké veci. Čo tam bolo? A nie, tu bol Hunter's Mark. Tam musíme prespať. A potom môžeme tu urobiť ten Hunter's Mark. Čo tam deje? Niečo sa tam deje. OK. Ale my sme, môžeme preskúmať, počkať, my sme tu vlastne došli. Prvá vec. 13, 15. Vždycky. Mirror Lake, to sme už tak ďaleko. 15. Titan's Steps. Explore when you enter this location. This exploration is free. Okay. Best rest by the lake, gain 1 life and 1 health, lose 1 terror. Once per day. Nice. OK, to je taká, že doplníš si životy. OK. Pustal Mick, lebo ho mám asi ďaleko. Sekundečka, ja ho pošlem, ja ho dám dopredu. Vďaka za spätnú väzbu. OK, je to takto lepšie? Asi nie. Zdá sa mi, že to je ako keby, neviem prečo, ale ako keby tam bol nejaký, trochu je to lepšie. Ale aj tak zdvihnem ešte, sekunda. V rámci hlasitosti. Možno bude ale šúšťať viacej. Je to možné. OK. No. Lebo, mal som si ho dať možno rovno pred seba. To je jedno. Ľudne ešte pridaj. OK. Tak ho dám na 100. Je to takto OK? Ako už viac ho nemôžem, môžem. Môžem ho vyťahnuť úplne, že na mega, ale mne sa zdá, že to bude príliš veľa. OK. To s tým pri tom Mirror Lake nie je zlé. Ale je to koncovka, hej, tu sa ďalej nedostaneme. Tu sa ďalej nedostaneme. Ide tu ďalej sem. A tu je pre mňa už kamelot asi. Podľa toho, čo tu vidno. Odtade je to do toho kamelotu na skok. A tu je ešte nejaká táto vec. To je z tej farmy možno. Nie, to je pod ňou. Tu. Tu sme ešte neboli. OK, tak tú farmu môžeme preskúmať. Hej. Zajímavé. Okidoki. Dobre. Takže. Ja by som to preskúmal. Aspoň uvidíme. Ale nie je to kritické pre nás, sa mi zdá. Náš cieľ je... Počkaj. To sme vlastne zabudli spraviť. Activate a menhiru one of your nearby location. Whitening. To sme spravili. When you activate one of them, resolve this chapter 1 part 6. Sme úplne... OK. You have completed your first chapter of the Fall of Avalonu campaign. OK, spravili sme prvú túto kapitolu. Each character gains 2 XP. And 1 magic. Tak to počkať. To si ešte pred začiatkom tohto dňa niečo vylepšíme. Each character gains 1 free combat deck advancement. OK. Čiže môžeme sa pozrieť do nášho advanced poolu, do kombatu a jeden kartu si vybrať. Nie, takto. Ťaháme si 3 karty a z nich si jednu vyberáme. Takto to je. OK, už máme tam. Cool. OK. Takže počkať. 3 karty. OK. Z nich si jednu vyberieme.
Takže čo tu máme? Máme Mighty Blow, Bear. Inak toto sú všetko už potom karty. Sú tam, myslím, že je tam 10 kariet, ktorých je ako keby random, ktoré sú z rôznych ako keby všeobecných toho combat decku. Alebo teda kvás toho modrého combat decku. A potom máme špeciálne veci, ktoré vieme robiť len my. Máme dvakrát to isté. Takže tieto karty sú rovnaké. Takže buď máme Mighty Blow, ktorý nám dáva lose 1 energy, ale gain 3, ale až na ďalšie kolo, ako keby. Alebo Retribution, gain 1 for each missing point of health. To je, myslím, že celkom dobré. Ale napája sa to, a dáva nám to kartu. Čiže, OK, nedáva nám to žiadne kocky, ale dáva nám to kocky podľa missing point of health. Čo je podľa mňa celkom OK, lebo aj tak sa pohybujeme. Najmä minimálne 3 kocky nám to dá, podľa mňa. Preto jak na tom budeme. Toto dáva tiež 3 kocky, ale stojí nás to jeden život, teda jednu energiu. Čo je lepšie? Neviem. Skúsme tu Retribution. Je to sranda. Vyzerá to sranda. A zároveň si vlastne teraz môžeme ten deck trochu upraviť, lebo potrebujete tam maximálne 15 kariet, alebo minimálne 15 kariet. A viete povedzme jednu pridať, keďže túto pridám, bude mať 16. A neviem, ja ako nepozeral som na neho tak až extra. Ale podľa mňa, čo tam bol ten problém, to bolo, že by som chcel mať Battle Cry, Prevent 1, Ignore Pain, Defend, Crippling Strike, to bolo OK, Powerful Blow, to bolo tiež fajn, Final Blow, OK, to dobré. Nechajme to tak, uvidíme, môžeme potom vyhadzovať. Dobre. Fajn. Čiže zároveň ale ešte Discard your event deck. To ide preč. Chvíľku sme ani neodpozerali. Replace any discard random cards back in the random card deck, shuffle this deck. Discard your event deck. OK. Place any discarded random event cards back in the random deck, shuffle it. OK. Čiže random cards sa vracajú do random decku. Tie premiešame. Ono to, neviem, či to je mega komplikované, skôr by som povedal, že tá hra vyžaduje dosť, neviem, ako doteraz mám pocit, že je to dosť grind v tom smere, že to od teba vyžaduje presný management, mikromanagement tých jednotlivých ako keby rôznych zdrojov, ktoré máš a zároveň to vychádza, že presne, hej, a ty nemáš toľko, hej. Proste na to, aby to vychádzalo presne, musíš mať každý jeden vec úplne pripravenú. A vec je, že to mi hovoril aj Majo, s ktorým som sa stretol v Kožiciach a on to prešiel. Hovoril, že proste je to, že nemáš úplnú informáciu. Hej. Aj keď robíš exploration, tak proste čítaš to a nevieš, čo sa bude diať. Hej. Takže. Then, either save your game or draw a chapter 2 setup card and follow its instruction. New chapter. OK, nový chapter. Ja mám chapter karty tu. Čiže chapter 2 setup. Prepare the event deck. Find all parts of chapter 2 and stack them from 3 to 1. OK. 1, 2, 3. Chapter 1, chapter 2, 1, 2, 3. OK. Dobre. Create the encounter deck for this chapter. Už používame aj dvojkových nepriateľov. Upsis. No. Neviem, či to je až tak super, jak si to tá hra predstavuje. Čiže... Oh, wow. It's gonna be hell. Use all cards with 1 and 2. Čiže všetky s jednotkou a dvojkou tiež. Modré, zelené, biele, fialové. Čiže tieto karty sa asi naspäť zakryjú do tohto. Dáme dnu.
respektíve tie, ktoré sme stretli v prvom. A neviem, či jeho first encounter, či to ostáva dnu, alebo sa to dáva preč. Ale je to karta z... počkaj. Nie, vidíš, tie idú preč asi. Tie prvé encounter. First encounter. Lebo nemajú žiadny tento. Oni sú len v prvom tomto. Prvom chapteri. OK, a tieto idú sem. A to sa zmieša dokopy. Dobre. Guardian. 2 to 4 players. OK. Čiže ak by sme boli hral s dvoma postavami, tak už by do hry vstupoval jeden weird bear, green encounter in the lowest numbered revealed location, čiže by sa umiestnil napríklad do tej 101 a romoval by tam nejaký guardian a ten by sa náhodne pohyboval každé kolo a podľa toho, kde by sa pohnul, tak tam by sme s ním mali to nejaké stretnutie. Modrá. OK. Počkajte, to si tu robím trošku poriadky. OK. A potom ešte, you are now ready to start chapter 2 of the Fall of Avalonu. Discard, and reveal the top card of the event deck. Fialové. Fall of Avalon. To znie naozaj ako koniec. Buď sa nám podarí vlastne zničiť tú weirdness, lebo doteraz sme vlastne zistili, že ten Avalon je vlastne tá sila, ktorá žila na tomto, alebo bola na tomto mieste na začiatku, kvázi ešte pred príchodom ľudí. A ľudia ju vlastne vytesnili a posunuli preč mimo toto, alebo z tohto miesta, aby tu mohli žiť. A keďže kampaň sa volá Fall of Avalon, tak typujem, že to bude vlastne prechod a koniec mágie a začiatok vlastne života ľudí iba na tomto mieste. OK? Chapter 2 Part 1. Place this card on top of the active quest pile. The island opens up before you with its countless trails and possibilities. As you walk on, you realize it's been a long time since you wandered this far from home. What should you do now? Place one random event on top of the event deck. Neviem, či sme random eventy už premiešali. Môžeme ešte premiešať. OK. Je tam jeden. OK. Complete one of the following. Čiže môžeme si vybrať. Investigate the fate of the first expedition. Find its trail in the west. Na západ. The west? Však išli na východ, do Camelotu. Reach Camelot in the east and obtain help from its ruler. To by sme mohli spraviť. Explore the island and find a different way to progress in the story. OK. Zajímavé. A ešte jednu vec na konci sme chceli spraviť a môžeme si vlastne boostnúť, ja by som do tej agresie išiel a kúpime si jeden nejaký tento. Kúpime si jeden skill. Lebo vlastne ak kupujete, tu máme vlastne 0 a tu máme 2, čiže kupujeme ako keby tretiu kocku a tretia kocka, čiže ide tak a tak. Tretia kocka vlastne nie je kocka, ale je to ako keby ďalší kocka, lebo je tu ten malý symbol, ale zároveň vám dáva nejaký skill proste. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. A je to 12 skillov, stále 2 sú spojené medzi sebou, čiže ak jeden vezmeme, ten druhý vlastne už nemôžeme brať. Monstrous strength in combat. Whenever you gain additional one. Okay. Dual wielding. When you using with a shield. To kým sa tam dostaneme. Combat reflexes. During an encounter, pay 1 to draw a card. Now or never. Once per encounter, draw 1 extra card during your character activation. Nie zle. Exertion. Once per encounter, you may remove 1 dial from any card in the sequence. A vlastne stane sa to, čo tam je. OK, to nie je zle. Feast of Heroes. When resting, you may consume any number of additional food to gain the same amount of... toto je na nič. Toto je tiež celkom dobré. Last Breath. Once per encounter, when your combat or diplomacy diplomacy deck is empty, shuffle your discard pile and add to 5. OK.
one step ahead. During an encounter, play with the top card of your... čiže vidíme, čo nám bude nasledovať. OK. Hate infusion. When activating a menhir, you may pay with magic instead of energy. No toľko energie zase nemáme. Elbow grease. Whenever you pay the cost of activating a menhir, you may pay with energy instead of magic. To nie je to isté. Nie, magic a energy, to je energy a magic. OK. During an encounter, increase your hand limit by 1. To je super. A to je na všetky. To je na diplomatické, na tieto. To je naj. If you are using any item... ale to... Hand limit. To len znamená, že nebudeme zahadzovať. If you are not using any item with the armor keyword, ignore the ambush trait and draw one extra card at the start of each combat. Toto je dobré. Swiftness. If you are not using any item with the armor, nemáme armor žiaden, ignore the ambush trait and draw one extra card at the start of each combat. Myslím, že ide do tohto. Ja si to dám sem, ale je to vlastne tu hra. OK, dobre. Čo bolo na druhej strane? Hand limit. Ale myslím, že je lepšie je ťahnuť si. Nemáme až toľko kariet, čo nám ťahajú karty, ale máme... Máme... Ale no. Teraz to tam išlo, už to nejde. Ale máme veci, ktoré nám vlastne... no, tu mám tento. Ktoré nám... Na začiatku kombatu stiahneme jednu kartu na vec. To je dobré. To je super. A to je za tých 6. OK. Dobre. Dobre, čiže... To bolo vlastne ešte kolo predtým, ako keby. A my sme teraz... My sme prespali tu, sa mi zdá, nie? Hej. Mám to pomiešané, lebo veľa movable stav a nejdeme úplne presne podľa tohto zoznamu, inak by som to asi robil dobre. OK. Hej, lebo tam sme išli a prespali sme tam. A to už by malo byť akože deň asi. Dobre. Ďalší deň začal teraz už. Hej, máme všetko nastavené? Máme. Čiže máme ísť do Camelotu alebo find its trail in the west. In the west. Let's go to Camelot. Tu je menhir. Cool. Exploration je tu zadarmo. Pay 2 and 2 magic. Čiže budeme potrebovať 2 magic na to, aby sme tam... Možno ten lake nám dá magic. Inak, čo sa mi zdá pri tej hre je to, že vám poskytuje to, čo potrebujete na tom mieste väčšinou. Čiže keď ste potrebovali, napríklad, keď sme potrebovali ten magic a boli sme na tom ostrove, tak na tom ostrove sa dal ten magic získať. Sice súbojom, ale dal. Keď sme boli u toho kováča, tak výstupom hore na tie obrie zbrane sme vedeli vlastne olúpať zlato, ktoré sme vedeli potom použiť na to, aby sme si kúpili ten hammer od neho. Čiže tiež super. Čiže ja si myslím, skúsme ísť sem, trochu sa vyliečíme, tak či tak, stojí nás to 0. To je úplne super. Práve toto. Hej. Ideme na... Je to zadarmo, pretože máme donky. Čiže ten prvý pohyb je zadarmo. A my sa za 0 vlastne vyliečíme. Je to once per turn, once per day. Hej. Čiže ideme o 1 vyššie. And lose 1, ale už sme na jednotke, čiže to je v poriadku. A ja by som to tu preskúmal. Lebo jazero vyzerá byť zaujímavo. Čiže ideme na 113. If you have the Winds of Wordness status, or the matricide,
Nemáme ani jedno. Neviem, čo to je Winds of Weirdness. Odkiaľ by sme to mali mať? Teraz sa na to neviem. The sky and the reflective surface of this calm highland lake merge into one before your eyes. A feeling of serenity washes over you. You feel tempted to lie down on the sandy bank and stay there until the end of the world. But then, stories of the alien being living in the lake's depths reverberate in the back of your mind, bringing you back to Earth. Oopsies. Loch Ness. Summon the lady. Oh. A my nič nemáme. Swim to the island on the lake. Yeah, there is an island. Hunt. To nemusíme vlastne. Summon the lady of the lake. Oh no. To bude strašné stopro. Tá hra už robí taký hint, že why would she listen to you? Ale chcem ísť ešte k Hunter's Grove a chcem sa vrátiť do Cuanachtu. A potom pôjdeme až ďalej. Ja sa najprv preplavím. The swim is much longer than you expected. To make matters worse, something from below brushes against your legs as you make your way toward the island. Your heart races. You go as fast as you can, your lungs almost bursting. Finally, you climb onto the shore, exhausted. This is no ordinary island. It seems to be made of the same bone-like material from which the fore-dwellers constructed their wall. While you rest, preparing to depart, you find an old sealed scroll tube in the crevice of the rock. Oh, cool item. Loses one, okay. Počkaj, to je tak či tak. Exploration, a ešte jedno sme stratili. Tak. Gains one terror. Prečo? Lebo nás niečo chytalo za nohy. Shadow-soaked scroll item. Shadow-soaked scroll item. Shadow-soaked scroll. Move your character to any revealed location. Je to teleport. Gain 2 terror and discard this item. Cool. Nice. Okay, super. Exploration ends. Otázka je, či sa chceme ešte rozprávať s Lady, alebo na ktorom čísle sme? Na 6. A tento vyžaduje two magic. Bože. Ako to mám zohnať? Možno v tomto purple encounter. Ja by som šiel tu. Food máme, čiže nepotrebujeme. Ale vieme to tam prehľadať a možno tam niečo nájdeme. Tu chceme prespať, alebo tam ten Hunters... Už viem, pamätám. Nie, ja by som išiel tu dole až. 2. Bože môj, to je všetko, čo môžem spraviť. Nič, prespíme. Prespíme tu, u nás doma. A
potom získame rep. To je dobré. Môžeme aj dvakrát. A niekde sme potom potrebovali dvakrát. Rep. Tu na tento biely ony. To robíme. Aké to zatiaľ je, sa pýtaš? Do chatu. Je to, a to som hovoril, je to dosť grindy a je to veľmi ťažké na management proste tých, však vidíš, som na 0, hej? Mám 2 foody a to je tak všetko a práve som skončil ďalší deň a jednoducho som nič nespravil. Jej! Čiže ja to prespím. Je to veľmi grindy. Až príliš na mňa. A si myslím, že kľudne to mohlo tam byť viacej priestoru na pohyb proste, alebo veci, ktoré sa dajú riešiť. A takto je to proste, to núti presne robiť, čo je potrebné. Ak neurobíš, čo je potrebné, konec. Takže. Zostaneme tu. No, aj. Zostaneme tu a prespíme. OK, čiže zjeme jeden food. Dáme si to na 6, toto ide na 0. Charge Conclave, možno ešte... A nie, tu sme vlastne už všetko robili, tu sme prečítali tých druidov, ale tu sme sa chceli... Nie, toto som už mám za sebou. Počkajte sekundičku. Sekunda. Lebo ma to mieli. Mám teda vymazať. Ja to robím inak. Ja tu skončím a tu prespím. A tu budeme mať ten Hunter Dream, ktoré sme mali už ako v tej takom prvom pochodnom. To je 102. Okay. If you have part 2 of the morning solstice, you still is dreamless, otherwise read on. Presne tak. A tu vlastne, if you don't have, each character in the location gains 2 food and gains the hunter mark. Čiže to sme spravili. Aby sme sa dostali na vlastne tam, kde sme boli predtým. OK. A 2 food. Tú noc, čo sme tam získali. OK. A ďalší deň potom budeme robiť ďalšie veci. Dobre. Takže. Reduce the dials. Na 5. Čiže sme 5 už mali? Ja už neviem ani. 4. Myslím, že 5 už bola. 4 dní ešte. Ešte. Event. Najprv. Good weather. Prvý pohyb je za 0. Máme ešte jeden pohyb za 0. Nice. Čiže za nulový pohyb sa presunieme sem. Preskúmame ten základ, ktorý tu je. Nemáme Winds of Weirdness, neviem čo to je. A 66 tiež nemáme. If you have the Hunter's Mark, to už máme. 3 women moon... Oh. 3 women mourn in front of the long hall. One of them has lost her child, a girl of 8 recently butchered like an animal in the hills outside Cuanacht. You feel your legs giving way. The faint memories of the night hunt now burn your mind like hot iron. You stumble away, trying not to look at the mourners' faces. Myslím, že náš sen bola zároveň nočná mora. Nie. Neviem, či chcem tie 2 food, ktoré sme si zobrali. Oh no.
If you don't have part 1 of the morning song. Myslím, že nie. Select this option. Each party member against two terror. No jasné. Sme zistili, že sme kanibali. Then gain part 1 of the morning song status. No to ešte bude, keď zistíš, že sme to boli my. You can now choose any one of the other options. Okay. Visit the families, to sme už spravili. Ask the townspeople help you prepare, to sme už si tiež robili. Rest for the day. No, môžeme wander the alleys twisted by the wilderness, pretože už sme stratili ten menhir stade. Nič kvázi iné veľmi nemáme, čo by sme vedeli spraviť. Toto sme už robili, Visit the Families, mňa to len zaujíma, čo tu bolo. Tu bolo... tu sme potrebovali empatiu na to nemáme. Ja by som skúsil. Asi tam bude nejaký súboj, ale možno niečo získame. The statue in the market has gone dark. The streets slowly change their positions. Houses you remember since you were a child disappear or move away. Strange figures roam in the dark. Days and nights blur together. After 6 centuries, this land finally returns to the weirdness, taking everyone with it. Some townsfolk hid as deep as they could, and the rest left in a panic, looking for another menhir. You don't have much time until the madness and supernatural horrors claim you. Uh-oh. We are brave. We do this. Toto je samozrejme na 5 nediel. Neviem. Alebo víkendov. We do wander the streets. Ooh. You will lose yourself in the spiderweb of unknown streets. You will wriggle your way like a worm through the piled-up stacks of deformed houses. You will lick the dew of time liquefied on the mouldy faces of other survivors. Wow. You will pray to four-dweller chariots running across the sky. With time, you will find an exit and stumble back to the familiar market in the middle of the night, as if nothing had happened and no time had passed. Celý deň nám to zoberie. Guess that's why they call it the weirdness. Raz, dva, tri. Ow! Going insane. That's not good. You are going insane. Attach this card to your character tray whenever your terror landmark is in the red sector. Your rest no longer restores any health. OK, to ešte prežijeme. You have no dreams, only nightmares. Whenever you travel or explore, toss a dial. Skull. Lose 1 energy and continue your action. Lose, if you have a 0, lose 1 health instead. Grail. Nothing happens, continue your action. OK. Ale my ho stratíme na začiatok ďalšieho kola, takže to nebude až také hrozné. Ďalšie tejto. Ale už to bude pôsobiť na toto kolo. 1 magic. To je dôležité pre nás. Máme 2 magicy už. Lenže my by sme potrebovali reputation. To urobíme teraz. Som dúfal, že dostane nejaký secret, ale nie. Užíme to 1 a získame 1 reputáciu. Takže tak potrebujeme ešte 1 potom neskôr. A mňa zaujímalo, počkať, keď ten exploration bol tu. Winds of Weirdness, kde to zostaneme?
If you hunt to už volá, nie? Hej. Ale môžeme si odpočinúť. Myslím, že to bude dobré. Ako stratíme deň kvázi. Ale až tak ma to netlačí. A následne môžeme na ďalší deň ešte robiť jednu rep a vrátiť sa tu a poriešiť toto. Lebo tam to vyžadovalo 2 repy. Let's do this. Explore. A ešte jeden explore to stojí. A nie, len keď hodíme zle. 50-50. Nie, kráľ. Dobre. OK, rest for day. Many would refuse to call this place a home, but the familiar setting brings you some much-needed serenity. As you lay to rest in your bed, you can't help but wonder whether it is the last night you will ever spend under this roof. If there is no man here. To je zle. No. Ale dávam to jeden život, ale je to na nič. OK, to keby sme vedeli, asi by sme to nerobili. Je to nutné? Why? Nič to. Spravíme to tak, dobre. Sme na 6, čo sa týka teroru. A dám to jeden tento. Asi tá weirdness, ktorá je už okolo. Dobre. Ja myslím, že tu asi zostaneme, lebo... Ako mohli by sme ešte vlastne sa vrátiť až tu. To by sme mohli spraviť. A nie, potrebujeme ešte jednu rep. Á, do frasa. Nič to. Zostaneme, prespíme. Zjeme jeden food. Nedostaneme, lebo proste nemôžeme dostať. To sa nám vráti na fullku. Toto nám ide do jedno nižšie. To už by sme boli pod. To už. Mám iba nightmares. A tu je nightmare? Yes, maybe there is. To je jednotka. Oh no. In your dream, a worm the size of a mountain rises from the west, his skin shimmering with all colors of the rainbow. He draws close, opening his doors as if ready to swallow the entire farmhold. Strangely, most people on the streets of Cuanacht aren't even looking toward the creature. They're looking at you with sadness and disappointment. You told us it would be all right. A small girl breaks into tears. You wake up and can't fall asleep until the dawn. Why game? Another moment like this. Prečo? To je zase ten moment, kedy hra vie, že je nočná mora, ale samozrejme, ak už si v nočnej more, lebo si insane a o jedna si možno polepšil, tak ťa hodí naspäť do insane. Aha nie, keby sme boli polepšili, tak už to nemáme. Ale keďže sme v dvakrát insane, tak sa nás to týka zase a sme zase v insane. A to neviem, či to tam budeme preskakovať hore-dole, dokiaľ nás niekto nevylieči. Uvidíme. Budeme to tam hrať, inak to redkonujeme zase. Lebo je to nonsense. Ale OK. Fine. No. Takže, to sme spravili, to sme prežili. Dáme si chapter 2. Refugees. Many people of Cuanacht no longer believe their farmhold can survive. You meet them on the trail as they run with their meager possessions. You do your best to convince them that even an inactive menhir offers some protection in its vicinity, allowing isolated pockets of civilization to survive. They do not listen, and choose the dangers of the trail instead. Each player gains 1 free diplomacy deck advancement. Okay.
Čiže z tohto deku si vytiahneme 3 kartičky a tiež si môžeme jednu vybrať. Čo tu máme? Booming voice, rowdy stories and brutal threat. Brutal threat it is. One rap. Oj. Oh no, a my máme... nie. Kde to je? Spiritualitu máme už jednu, okej. Toto vyžaduje až 2 empatie. Oj, to nie je dobré. 2 spirituality. Oj. Čiže tieto 3 sa používajú na tieto na... Takže buď booming voice, to je na čo dobré. Na prepojenie ďalšej karty. Ale to nemá žiadny bonus. Myslím, že to je rowdy stories. You may pay 1 food to go up. Toto myslím, že je asi najlepšie. Dávam tu tieto 2 veci a napojujú to iba cez 2 empaty, ktoré nemáme. Alebo brutal threat, čo je dobré, a dáva nám to 2, ktorú môžeme zase napojiť zadarmo. Ale stratíme 2 repy, ale získame 1. Shoot. Toto. Pay 1 charge. Discard a card? Prečo by sme to robili? Počkaj. Je to discard a card? Discard the last card from the sequence. Okay. Then go down. Ak to robí ono. Ak to robí nepriateľ. Okay. Ako ten lose one rep je asi pre nás najlepšia. Alebo toto potom, počkaj. Gain 3 charges, pay 1. Charge. Na čo by to bolo dobré? Som to nepochopil. Nič. Zoberieme brutal threat. To sme my. Okay. Brutal threat. That's me. That's us. Place 6 -1 random event cards on the top of the event deck. Then discard it. Okay. 6. Akurát. OK. Hint. Do not let the weirdness surround you. Always check the nearby menhirs in advance and have a plan ready to activate them when necessary. No. To je to, že potrebujete vedieť, že OK, o chvíľu budeme mať problém, potrebujeme aktivovať tento menhir, tento stojí pay 2 and 2 magic. Ešte dobre, že máme 2 magic. Dobre, čiže toto vieme potom spraviť a tu asi toto urobíme aj. Dobre, ale ďalší deň sme potiahli túto, OK, už bude ide preč. Čiže to vlastne, to zahadzujeme vlastne tu. A my začíname ďalší deň s tým, že najprv si zarobíme to 1 rep. Tak. Reputation. Potom sa presunieme, čiže to je 1, to sme dali. Druhý je zadarmo, pretože máme donky. Tretí je už when you travel, to je dial. Tak na to bude možno stať 1. To je dial. Je král, čiže nič. Tento nás už niečo stojí. A zároveň nás môže stať ešte 1 viac. Král. A následne preskúmame toto. A tu bolo potrebné, tu sme potrebovali 107. Tu sme potrebovali práve tú dvoj reputáciu. Nie sme nič z toho. Moden.
Nemyslíš vážne, to je 3? Nie. To nie. To počkať. Tak to je o ničom. 3 repy, preboha, čo sme sa úplne, je to blbé. A tým, že máme 2, ono nás to hádže stále na tú istú, tak to je nonsens. Počkaj, ešte sme neposunuli ho na 3 dní. Nič, ideme sem, preskúmame toto, kašľo na to. Možno potom urobíme ten pohyb ďalej tam. Za 1 sa presunieme. Dúfam, že nám to teraz zase ukradne na niečo. Nie. OK. A následne preskúmame to miesto. Oh, draw a purple encounter when you enter this location. OK. Purple. OK. Oh my god. Whispering Wisp. Je to bojový encounter. Okay. They say if you listen close enough, you will hear the time and place of your death. OK. Zároveň ale, keďže to je purpurový, vytiahneme našu super sekeru a budeme bojovať s ňou. Get 1 at the start of each purple encounter. Čiže začíname s 1, ktorý si berieme do ruky. If you are not using any item with the armor keyword, no. Ignore the ambush trait. If you reach maximum escape from combat. Keď nám to dá ono. Dúfam, to je už jedno. A root 1 magic, ok. A zároveň, and draw 1 extra card at the start of each combat. Ok. Combat, ale to je iba combat. A druhá strana by nám dala. To je v poriadku. Dobre. Čiže čo tu máme? Attack, hold guard. OK, to vieme napojiť, ale cez túto. OK, throw. A to už môžeme použiť. OK. Čiže niečo s čím začneme. Toto nám nedá kartu, ale dá nám to, ale nevieme to spojiť. OK, dobre. Začneme. Risky attack. Vytiahneme si kartu. Nič. Lebo tu nie je, tu je x-ko. Ale následne to sa dial. Ja som zlý v tomto. Skal. Čiže v tom prípade by nám on dával plus 2. Ale to nechceme. A preto zautočíme. Počkať, čím to napojíme. Toto. Throw. Nie? Skôr hold guard. Čo bude on robiť? Koľko potrebujeme? 6 potrebujeme až. Ojojojojoj. A my utečeme z boja, to je o ničom toto. Bože môj. To je nesmysel. No jedine, že dáme toto. A to neviem napojiť. Nie, toto neviem napojiť. Toto viem napojiť. Throw. Cez 2. Máme 3. A následne flip over one of your weapons. Tak či tak už nepotrebujeme, lebo tá funguje len na začiatku súboja. A následne gain 2. Čiže sme na 3. Vieme napojiť cez toto. Lenže tu budeme musieť použiť mágiu na to, aby sme to napojili. Alebo tie modré fungujú len tak, že máme jednu mágiu, tým pádom ju napojíme. Ale následne by sme ešte mohli niečo napojiť, len nemôžeme, pretože nemáme napájacie žlté tieto. Takže je to zlé. Ale
Môžeme to nechať aj takto. Eventuálne potiahnuť si kartu a uvidíme, čo sa bude diať. Ale tu máme čo? When the enemy attack except run away. After the attack. Si to dáme preč. Chceme. Oh, you choose the enemy attack. Či môžeme si vybrať aj opportunity? Čo to znamená? Hold guard. You choose the enemy attack, except run away. There is no run away. Buď toto, alebo ktorý z toho? Buď útočí normálne, alebo opportunity. Čiže môžeme hold guard a dáme, že stratíme 2. To je možné, asi. Tak. Skúsme. Na konci kola si ťahneme kartu, ale potom vlastne odstránime toto. To dobre chápem. Discard the last card in a sequence. Čo tu máme? Retribution. To je to, čo sme získali. Toto nie je dobré. Možno sme mali zobrať tú druhú. Oh no, čo teraz? Attack? Grapple. Grapple možno. Nechápem to vyhadzovanie kariet na konci. Alebo čo to je? Lebo ak túto kartu dáme dnu a získame nejaké vtedy inak to... chápem. Ok, zaujímavá mechanika. Asi, nie, toto nemôžem použiť. Ale nie, prvú môžeme použiť bez toho, aby sa napájala, sa mi zdá. Nie? Bolo to stále tak povedané. Čiže útok. Nič. Trochu blbé. A čo už? Následne... Blbé. Jedine ten retribution. Hoci aj tu by sme získali 1. Ale to je slabé. Ale to by sme zahrali toto, povedzme. A... Počkaj, to som zobral stade. Čiže toto by sme... Nie. To je prvá, ktorú dávame toto kolo. Už som z toho pomilený. Nie, to sme dali. Takže musíme napojiť s tou... hej. Alebo necháme... Natiahneme si kartu. Ale je to jedno, pretože aj tak nás to hodí do insane a tým činom vlastne utekáme preč. Lebo... Kde to bolo napísané? If you reach maximum escape from combat. Okay. A escape znamená... Asi, že končí. Môžem pozrieť do pravidel, ale asi to bude ono. Čiže to sme asi nič, to sme utiekli. Sme utiekli z boja. Dúfam, že nebudeme strácať veci po ceste. Klasika. Kde to je? Basic rules. Combat. Run away. When it triggers, immediately end the encounter and put the encounter at the bottom of its deck. Character will receive no loot or reward. For the purpose, forcing the enemy to run away doesn't count as winning. Okay. Escaping. A player may escape at any time during their activation. They lose 1 energy and trigger the opportunity attack listed on the encounter card. Then place the encounter card at the bottom of its deck with shuffle. Čiže to by vlastne to nič, to je preč a tým pádom to končí. OK. Nedali sme to. Heavy. To bolo divoké.
Fú. Šialenstvo. OK. Draw a purple encounter. Explore. 117. Za jedna. Možno nás to predstaviť ešte jedna. Bože. Pep. Dobre. When humans first set foot on Avalon, they occupied a small strip of land, ripped away from the weirdness by Arthur's druid, Merlin. Besieged by horrors and ancient powers, they razed the round fort of Tintagel and survived for 3 long years within its walls, repelling assaults and devising ways to journey deeper inland. After the conquest ended, only a small farmhold remained near the fort. Unfortunately, the local menhir, being the oldest, was also the first to go dark. If you have part 2 of the remnants status, nemáme. Climb the wall of the fort, inspect the dead menhir, climb through the remains, comb through the remains of the farmhold. Watermill. Secret 33, to tiež nemáme. Fúha. Budeme tu musieť prespávať inak. Či máme food? Máme. Okay. Climb the wall of the fort. Inspect the dead men here. Comb through the remains of the farmhold. Čo tam nájdeme? Visit nearby watermill. Watermill. Najprv climbníme tu wall. As you walk around the ring fort, you discover no gate or any other visible entrance, only the remains of a wooden crane atop the wall. In ancient times, defenders used a system of winches and large wicker baskets to haul people and cargo. Now, the only way to enter is to scale a slick stone wall. Dúfam, že nás to zabije. Jedna. +1 for each point of practicality and caution. Čiže +2. And +2 if you have the adventurous skill. No. Máme 3. Yes. You slip and fall. You die. Each party event loses 1, 2 life. 1, 2. OK, čiže iba 5 môžeme mať maximálne. Exploration ends. Superb. We love it. A tým pádom končí náš deň. A ideme sa vystrábiť a vyspať sa. Milujem to. I'm loving it. Zjeme jeden food. You rest no longer any... Nič. To si dáme dole, ale tým činom. Konečne. Tým pádom je toto preč. Bohu, sme sa aspoň zbavili ten insanity. A to sa ma vráti na 6. Aspoň dačo. OK. Máme sen. 117. Bohu. Už to nie je... Nie, táto. A tiresome dream of endless siege, defeating constant assaults, and hope. Even in the direst situation, the first people on the island never lost hope. And that's the sole reason you are here today. Hint. There's always a way to gather enough resources to light up the next man here. When you get stuck, explore. Yeah, explore and get killed. So easy. Perfect. Tak. Dobre. Máme random event. Beautiful weather. Oh, to nie len good, it's beautiful.
As beautiful trees, ktoré sme mali, keď sme hrali King's Quest. Your first travel today cost 1 less energy. When drawing a random green encounter, draw 2 and pick one with the smallest value. Oh. Even wild animals come out of the dens. And perfect day for a hunt. Okay. Počkaj, to si dám sem, aby som na to nezabudol. Na zelené. Good. Okay. Good. Menhir. 1. Čo potrebujem na to? 1 wealth. Nemám. 1 magic. Super. Tento. 2 magic. OK, toto ideme zapáliť asi. Vykašľame. Oh no. 1. Nie. To bolo. 4, 3, 2, 1. OK, 6 energií. 1, 2, nie, 1, 2, 3. To by sme mohli dať ten Grey Encounter. 1, 2, 3, 4. Premiestnime sa. Získame 2. Nie. Nechcem zase získať ďalšiu insanity, preboha. To je zle. 3 reputácie na ten debilný lišajník. Kašľam na to. Žiadny lišajník nebude. Je mi to jedno. OK. Počkaj. Ma zaujíma, že keď sa vlastne pohneme, musí to byť od toho aktívneho menhiru, počkaj, to bolo sem. Čiže ja by som to tu ešte možno preskúmal, prvá vec, a potom ideme hore a zapalíme menhiru, kašleme na to. Poďme sa pozrieť ešte raz. Corrupted remains. Ideme si niečo nájsť. The buildings of the farmhold seem to have shrunk beneath weight and age. Wooden beams supporting thatched roofs bend downwards. Small windows gaze at you with an eyeless stare. You hear rustling and notice something, or someone, trying to hide inside a hut. It turns out to be a miserable vagabond. He stands in front of you, terrified, hungry, and cold. His filthy rags are not doing much of a job at covering his bruised body. Oh, people here. To je strašné. To prežívajú v mizérii. Give him something. Dáme mu jeden food. My si potom zalobíme. 3 or more rep. Please. Game. This is ridiculous. This is so ridiculous. Vidím, že tá hra postupne zase požaduje, keď už sme to mali raz, dvakrát za sebou, aby si neustále zlepšoval svoju reputáciu, lebo vlastne postupne nebudeš mať šancu robiť niektoré veci. Tiež dobre vedieť. Mohlo by dávať k tomu taký malý, mám sa naplno a skôr vôbec čo nepočujem, tak je chyba u teba, pretože ja idem do žltého a myslím, že to je úplne fajn. Niekde u teba je asi problém.
Ale je možné, že niekedy mrmlem pod nos a nepočuť ma. Rozmýšľam, že čo ďalej. Rozmýšľam, že či to nejak neurobiť predsa len, že raz, dva, teda zadarmo prvý pohyb, 5, 6, jedna reputáciu, aby sme sa tam dostali, lebo to sa inak nebude dať nič robiť tu. Čiže 1, 2, skáme rep, 3, 4, nie, blud, ale počkať, tu sa vieme vrátiť. OK. 1, 2. Asi to tak spravím. Sorry. Redkonieme tento deň. To sme nerobili. Ideme. Prvý pohyb. Beautiful weather. Je lacnejší. Druhý pohyb. Danky. Tretí pohyb za 1. Travel. Jeden rep za jeden. Tento robíme chores pre daných týchto. Nech vieme niečo vôbec zrobiť potom. Lebo tu sa vieme potom vrátiť do týchto, keď zapneme toto. Lenže teraz sa musíme prísť sem aktivovať tento menhiru, lebo tento už bude vyhasínať. Čiže použijeme Shadow Soaked Scroll za 1. Neviem, prečo to stojí ako energiu. Sorry, toto nemá stať energiu podľa mňa. Preniesie nás to tu. Move your character to any other revealed location. Gain 2 threat, teda terror, musíme na insane zase. Brilliant. And discard this item. Je to jednorázovka. A následne tu aktivujeme tento menhir. Za 2 pohyby a sme v onom, strácame jeden život, lebo máme Festering Wound, ktorú by sme si konečne mohli nejak oživiť, opraviť. Toto jeho vlastnosť je úplne nezmysel. A za 2 magicy. A tým činom zapneme ten menhir tu. A dáme mu counter na 7. OK. Ups, pardon. 7. OK. A ešte tam máme ale explode when you enter this location. It's free. OK. Čiže to sa deje automaticky. Sekunda. Ja si urobím prestávku potom na obed, asi po tomto dni, keď toto skončíme. A následne možno ten mikrofón prestavím niekde bližšie k sebe, ale už je to relatívne dobre, si myslím. Čiže 115. These terraces and steps, more fit for giants than men, offer breathtaking vistas of the rest of the island and plenty of opportunities for a deadly slip. They were popular with hermits who used to live in their many caves. On one of the uppermost terraces rests a temple of the All-Mother. It is now under siege by a large group of armed men, spewing curses and erecting pyres by its sloping walls. Pardon. OK.
If there is no dial on this location card, and if you don't have the shrine secure status, yeah, place a dial here. Place a time token on the dial and set it to 3. Okay, not 3. 3 dní. Okay. Už sa bojím. Reduce the dial in each cell. Okay, if the dial in this location expires, is the location discarded? Remove this location card from the game and replace it. Okay, now choose one action. Okay. Search the Hermit Caves. Visit the besieged temple. Search the Hermit Caves? Visit the besieged temple. Hermit Caves. This area was known. This area was known for wild-eyed mystics and hermits pestering travelers. Prepačte. But their cave dwellings are now deserted and cleaned of any valuables. Why did all the hermits leave? You keep looking for clues, but find none. On the wall of the largest cave, among the profanities and crudely drawn depictions of naked women, you find a message painted with soot. Do not go to Camelot. 'Tis a silly place. New task. Far where the hermits went. Okay. To si zapíšem. Okay. Okay. Zapli sme ono. A to je vlastne všetko, čo tu urobíme. Ten deň skončí. Čiže koniec dňa. Zjeme náš posledný food. Oživíme si, áno. Toto nám ide o 1 dole. Toto sa nám vráti na 4, lebo boli sme v exhausted. Zároveň sa nám niečo prisnie. Nie, tu sa nám nič nesnie. Dobre. OK. Dobre. Tu sa nám nič neprisnie. Následne location with an icon if you're going insane. Dobre. Start the next day. OK. Čiže tento menhir vyprší, je na 0. Tento začína fungovať. Čiže všetky tieto... ešte sa nám tam objavili ďalšie veci. Ale až keď sme ho zasvietili vlastne. Všetky tieto miesta 38. Plagued Burrow. OK. Plagued Burrow. OK. All timers na 2. Timer ide na 7. Nie, počkaj, to bolo 8 na 6. Tak, to bolo 7. Nie, 8 minus 1, áno, tak 6. Next event card. Howling Gale. When resting, gain no health and lose no... OK, no tieto. Čiže toto ide preč. Táto hre.
OK, už nie sme insane. Aspoň niečo. OK. A Move Guardians, nemáme žiadny pick items. Dobre. OK. OK. Fuf. Ja by som navrhol, že si dáme pauzu. Zase chcem napapať. A zase sa uvidíme asi o hoďku, alebo pol hoďky, povedzme 14:30. Ja som za. Alebo čo? Robím malú pauzičku a nechám to tu ísť. Asi tak. Kľudne. A zapnem zatiaľ hudbu. A počkaj, nie, to je táto. Teraz si dáme pauza. A vidíš, aj to môžeme dať. Vyhodím tu ešte odpočet na tú pauzu. Pauza. Jo. Obednejšia prestávka. Dáme si 20 minút a o 15 pôjdeme ďalej. Zatiaľ. Čaute.
OK. A ešte jednu vec potrebujem zmeniť. OK. Neviem, je chyba. Sorry. Toto hlasnosť. OK. Dobre teda. Vítajte ďalej. Countdown is done. Je po obede. A my pokračujeme ďalej dneska v hraní Tainted Grail. Čo to asi posuniem. S tým, že pred nami je kvázi druhá polovica druhej kapitoly a potom ďalej to, čo bude nasledovať. OK. Tento nech sa zatiaľ odložíme tu. A malá rekapitulácia toho, čo sa dialo. Doteraz sme došli do whiteningu a z whiteningu potom do Titan's Steps. Tuto vidno, že sú to také ako terasovité stupne, úrovne jedného pohoria. S tým, že náš čas jednak pomaly tu vypršiava a následne aj čo sa týka menhiru. Sme na 6. Začal nový deň, my sme čítali aj random event, when resting gain no energy and lose no terror. OK. Spoločne sledujeme, ja myslím, že pôjdeme do... Boli sme varovnaní, aby sme nešli do Camelotu a ja si myslím, že sa mi zdá, že ťažšie bude hľadať niečo iné, ako ísť do Camelotu, podľa mňa. Takže do toho Camelotu pôjdeme a uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Tak či tak, tento menhir okolo... Ups. 5, nie? Tam bolo. Pardon. Tiež to mohli dať kocky namiesto týchto vypadávajúcich oných. Tu je to vlastne od... Som nemehol. Zistili ste to už? Tu je to odrezané. A kvázi stade vidíme už len túto časť a potom odtiaľ túto hornú, kde dúfajme, že sa priblížime k niečomu, čo bude vyzerať ako Camelot. Stratili sme úplne všetko, máme iba reputáciu. Ja by som poriešil tieto veci, ktoré tu sme mali na začiatku, ktoré nás vyžadovali reputáciu, a to je jednak v whiteningu a jednak to v farmholde. A potom následne, keďže máme ešte zapnutý menhir, sa vrátili vlastne a išli ďalej. Takže asi toľko z mojej strany. A môžeme začať vlastne deň. Boli sme exhausted, tak sme na 4. Nie je to žiadna sláva. Máme 3. Je to. OK. Mne sa zdá, že toto bolo celkom fajn. Že tu sme sa aj vyliečili, alebo niečo sme tu riešili. Ale poďme rovno sem. Ja by som možno išiel cez ten purple encounter. Máme tam predsa len lepšie veci na tie purple veci. A potom následne na ten blue encounter tu. A môžeme aj toto poriešiť hneď a potom následne toto. Takže preniesiem sa sem, ako prvá akcia, do First Farmhold za Donkyho, čiže zadarmo. Následne draw a purple encounter when you entering this location, čiže purple encounter ide do hry. Zase to isté. Nedal som to? Nie, nedal som to na vrch. No dobre. Keďže je to purple encounter, použijeme našu zbraň Old Steel Smasher, ktorá minula tiež nepomohla, ale možno to bude tentokrát lepšie. A dostaneme jeden už úder rovno pred. Potrebujeme 6 minimálne. 1, 2,
3. No, čo nám prišlo? Ignore pain. OK. Máme kvázi cez mágiu. Myslím, že takéto ako Hold Guard, ktorý sa napája cez mágiu, je pre nás úplne nepoužiteľná karta celkovo. Čiže možno ju lepšie použiť na začiatok asi. Na začiatok potrebujeme niečo, to je úplne jedno, čo dáme na začiatok. A nemusí sa to vôbec napájať. Iba keď sa to napája, tak nám to dáva tie bonusy, ale tu je to jedno kvázi. Ale potom to už nevieme využiť tak či tak, podľa mňa. Takže toto je dobre na začiatok. A tieto dva, no toto už nenapojíme žiadnu. Tak možno to bude lepšie, keby sme si tiahli kartu. OK. Risky attack. Prvá vec. Ťaháme kartu za boar. A neprikladáme nič. Čiže to je všetko. Okrem toho hádžeme mincov. Au. Nič. Žiadny efekt. Ako risky attack, ktorý nič nerobí. Nice. Game, you'll love this shit. A ešte dáva nepriateľovi viacej efektov. Ale my to hneď prekrieme, takže je to úplne fuk. Len čím? Lebo viac menej to nevieme prekryť ničím. Great. Super. No, sme dobačovali. Nič. Mágiu nemáme. Takže sme zostali. Risky je, tak. Dali sme mu 1. Čiže nám spôsobí jedno teror. A zároveň plus 2 zranenia. What the fuck? OK, ten risky tak myslím, že sa ho zbavíme na budúce. Že nebudeme ho dávať dnuka, lebo to nezmysel. No, čiže vlastne toto nám nedá a my budeme utekať, sa mi zdá. Nonsense. The fuck, jak toto... Nie, no, please. Nemáme dosť mágie na to, aby sme to napojili, takže toto tiež, ten Hold Guard je tiež pre nás o ničom. Možno by bolo lepšie toto bývalo byť. Ale to nám tiež nič nedá. To je o ničom toto. Počkaj, ja to zahrám, keby to išlo ďalej, hej. Napojíme toto. Dáva nám to 1. A následne to získa 2 surge, ktoré môžeme použiť počas jeho útoku. Aby sme stratili kocky, aby sme nestrácali kocky. Ale tu je to jedno, pretože aj tak on nestráca kocky. Pri ňom nestrácame kocky, takže je to fuk. No a následne môžeme pripojiť, počkať ešte jednu kartu na konci kola. Nice, aspoň toto niečo robí. Final, tak to nerobí nič, dobre, final blow. Čiže napojíme Ignore Pain. Co cez toto. Dostaneme jednu kartu a nič, dobré, takže následne musíme niečo napojiť. Napojíme Hobes. To je zle. Akože Ignore Pain, mali by sme si zobrať ešte jeden tento na budúce, keď budeme mať dostatok veci, lebo tu jedine cez mágiu. Tu jedine cez mágiu. A tu jedine cez 2 bory, ale tie nemáme, takže cool. Final blow, ale to aj tak nemôžem použiť. Yes, perfect. Wow. Cool. Čiže tie Whispering Wisp sú pre nás nezabiteľné. Unikáme, to je jedno. Letíme preč, kašľam na to. To je blud. To je jednotková príšera. Nezmysel. Úplne divočina. OK. Dobre. Pomiešala som tie, ale... Nice. Perfect.
Takže toto nič, poďme ďalej. Prvý ďalší pohyb. Nie. Explore ten. A stretneme sa s tým vagabundom a konečne. Ale nemáme food pre neho, takže je to. Takže nič. Poďme sem. Jeden pohyb. OK. Následne explore. Whitening. 107. Tam je tá diera. A v tej diere je ten biely lišajník. My nemáme nič z týchto vecí. Takže ideme ďalej. A if you have more than 2 rep, čo už máme, tak. Ask people to help on your journey. Gather white lition. Inquire about acolyte brigach. Nedáva smysel, o ňom sme v živote nepočuli. Koľko máme? Už len jednu. Nech nám pomôžu, sme na tom zle. Sum up food and wealth, roll a die. 0 plus 2 je 2. If you're more than 3, if you fewer than 2 wealth and fewer than 2 food, yeah, my sme na add plus 6, čiže 8. Akurát. Some are moved enough by your plight and share the meager property. If you don't have part 4 of the pillager status, gain 1 random item. Number 4 of pillager. Nejaký máme, ale neviem či 4. Pillager. Jednotku. Čiže dá sa povedať si, že typujem, že ten pillager bude, že v každú miesto, kde prídeme, môžeme raz využiť na to, aby sme kvázi požiadali domácich, aby nám pomohli. One random item. Whip. Adventurer's kit. Ignore the effects of heavy rainfall and unnatural chill events. OK. Sú tam oveľa lepšie veci. And part 4 of this status exploration ends. OK. Som myslel, že dostaneme nejaké jedlo, lebo nemáme žiadne. Čiže to je zle. A použijeme pascu. Ale my sme... to sme mali urobiť skôr. Vidíte? To sme mali urobiť tu. Lebo sme boli... Povedzme, že sme to spravili predtým, hej? Takže použijeme pascu. Aby sme mali ten jeden food. Yep. Grail. Chytilo sa niečo. Gain 1 food. Okay. Čiže ten jeden food budeme mať na to, aby sme prežili. And discard. Použiť to. OK. A to nastalo tak to ten jeden tenta a následne ten jeden pohyb sem a potom vlastne končíme. Ten jeden... myslím, že... Počkať. Zadarmo ku donkým. Následne... to bol ten encounter. Tu pasca za 1. Nie? To stalo? Hej, to stalo 1. Čiže zadarmo, 1, jeden pohyb. A tu sme potom explorovali. Čo sme už nemuseli robiť teda. Nie. To zostaneme a potom budeme explorovať akože na budúce. Yes. Zajeme ten food, ktorý sme si zobrali. Jedna vyššia. Toto je na dole, toto na 5. Viac akcií za kolo. Ale my sme mali ťahať jednu kartu. Nezabudám na to. A tu ešte máme blue encounter when entering. Mátičky. Preskočíme na budúce. OK. Ale môžeme tu tradovať. Pay 1 food, ale nemáme ani food. Gather foods. No, budeme musieť robiť toto a vrátime sa naspäť. Čiže deň končí. Prišli sme sem a tu skončíme náš deň. OK. Sníva sa nám tu niečo.
Your dream of home is understandable, considering for the first time in your life you've wandered so far from it. But why is everyone talking and walking backward? To sme už mali. Čiže máme nový deň. Prichádza nový random event. To sme nemali získať, áno. Howling Gale, to sme nemali získať tento. Ostávame na 4. And lose now. OK. Dostávame takto. Bože. Strašné to je. Blood Moon. Each time you resolve a grey, green or purple encounter, receive one additional unavoidable damage for every enemy attack. Are you loving it, game? Are you loving to fucking up money? Oh no. OK. Celá zla. Robíme to ale takto. Prejdeme sem, zadarmo z donky. Nazbierame 2 food. Pip. 2 pipky. Červené. No, poď. Tak. Za 2 akcie. 2 energie. Tak. Zároveň tam máme zelený encounter. Green encounter. Yes, we do. Frenzied boar. Nice. Frenzied boar. 6. Loot. 3 food. Oh my god, that's good. Raz, 2, 3 plus 1. 4. No, čo to máme? Throw, reposition, ignore pain. Môžeme použiť túto, ale hoci to nič nerobí. Na začiatku, ale môžeme ju potom zahodiť. To je dobré. OK. Dobre by to bolo napojiť niečím normálnym, bezproblémovým, napríklad toto na začiatku. Potom ale nemáme šancu to napojiť nejak. Epic. Počkať, tu sa napája. Vieme to napojiť. OK, čiže začneme takto. Crippling Strike. Za jednu morénu, čo máme, a 1, čiže 2. Do toho bora. Ten bor. Následne gain 2 charges. Ešte to dáva 2 charge. Super. Ako niektoré karty. Lovely. Následne throw. Alebo 1. A cez toto. To vieme spraviť, hej. Čiže dáme reposition. If you escape from combat, ignore the opportunity. Tak, nie. A napojíme tam ešte throw. Hodíme našu zbraň. Perfect. Následne teda 1 za morénu a 1 za tento, za bonus, čiže ďalšie 2. 4. A následne to už nevieme napojiť. Takže bohužiaľ. Shield using gain 2. Čiže ďalšie 2 dostane. OK. Toto išlo príliš jednoducho. OK, čiže máme 1, 2, 3, 4 a 2 za zbraň, ktorú sme do neho hodili a zasekla sa mu do hlavy a tým pádom skončil. OK, that's the end. A 6, potrebuje 6. Získame 3 food. 1, 2, 3. OK. Dobre. Naša zbraň, nepriateľ. Takže to bolo toto. Teraz by som sa vrátil tu a vymenil to za 1 wealth. Minimálne. Pay 1 food, get 1 wealth. A potom je wealth tak či tak na aktiváciu tých menhirov. Myslím, že tento požaduje 2. To si istý. A toto ide na jednotku. Neviem, čo sa tam potom deje. Uvidíme.
Tu magic tento potrebuje. Pana. No, neviem, či to dáme. Uvidíme. To magicy asi nebudeme mať. Čiže, ale aj tak by som prišiel sem. Tu máme blue encounter. Keď sme tu ešte neboli dokolo, čo sme nevošli sem. Calm before the storm. Nothing happens. Please place this card at the bottom of the blue encounter deck. OK, tak jak stále vlastne ich dávame na spodok. No, ja ich dávam vedľa. Ale no, je to isté. Potom zamiešam. To je fuk. No, dávame to do spodku. Robíme to presne tak, jak to chce hra. Zelený do zeleného. OK. Dobre. To je ten efekt a následne môžeme za jednu už nemám pohyby. Počkaj, to bolo za 2. Čiže my vlastne ostaneme tu a prespíme tu. To sa inak nedá. Jedine tak. Čiže we sleep. Eat something. Gain 1. Lose 1, gain 5, budeme mať 5 na budúce. A dobre, tu sa sníva niečo. To je 114. To je ten root. You dream about the roots of giant trees digging deep into the black, oily soil. You dream about nutrients and pure water sucked from under the surface of the forest. You wake up strangely invigorated. Hej, ale máme plno, takže je to jedno. Dobre. Random event je Wandering Beast. Draw cards from the green encounter deck until you draw one with the Guardian keyword. Put this encounter in the lowest numbered, reveal location and shuffle the encounter deck. There is no Guardian encounter if your green deck... ignore this card. OK, pozrieme sa. Neviem, či vôbec tam niečo je. Guardian Rush, Ambush Rush. Neviem, či by to malo byť napísané. Guardian, OK. Počkaj, zo zadu. Spredu by to mal ísť. No. Guardian, OK, je to isté. Dobre. Guardian. Word bear. 8. Bože. 107, to je tá najmenšia. Čiže je tu práve. OK. Na začiatku dňa. Na 4. Wandering Beast. OK. Tento ide na 0. Konec. Neviem, čo to znamená. Už nepamätám, čo to bolo. Dúfam, že sme nemuseli nič zrobiť. A následne... môžeme ísť sem vlastne. Dať tomu. Možno niečo dá. Možno nič. Doteraz sme mali dosť blbé veci, ktoré sme poťahali. Určite sa dajú aj lepšie vytiahnuť. Okrem pascí a Adventures kitu. Čiže jedna zadarmo. Počkaj. Move Guardians. A teraz ešte počkaj, on sa ešte pohne totiž. Čiže na začiatku ho... Hej. Čiže ja hodím kockou a podľa toho, čo hodíme, tak sa pohne ten Guardian, čiže ostáva stáť X-ko. Dobre. A tu vlastne začína naše kolo. Čiže prvá akcia bude zadarmo z Donking, pohyb sem. Explore when you enter this location. To sa deje automaticky asi. Stále. 115. If there is no dial and you don't have the shrine secure status. No, we don't have the shrine secure status. Shrine secure. No.
Place a die here. Place a tree each day. Expires. The location discarded. Remove the location card and game replace. OK, čiže 125 je tu už teraz. Možno sme niečo neurobili do času, ale we cannot do everything. 125. Asi dobili ten, typujem, ten shrine, ktorý tu bol predtým. Horí to tam na tej mapke. OK. Čiže draw a grey encounter when you enter this location. OK, čiže toto sa teraz deje. OK. Sadím späť. Čiže shady encounter. Je to crazed farmhand. Má rush keyword. Čo to znamená? Rush. First character receives 2 damage. Akože hneď na začiatku. Pozriem sa ešte do rulebooku. Au. End of time. Combat. Oh yeah. The first activated character receives 2 immediately after being activated. Yay! Win. O chvíľu zomriem. Toto je úplne chore. Okay. Let's kill this beast. 1, 2, 3, 4. Naša sekera. Bodaj by do neho vletela. Okay. Rush, risky attack, crippling, strike and powerful blow. OK, čo tu máme? Napojiť nevieme skoro nič. Crippling strike. Ale dvakrát. Čiže chceme začať s niečím, čo bude dobré. Vieme napojiť toto a potom to vieme ďalej. Čiže dáme najprv risky attack. Dá nám 3. Tieto 3 kocky. Koľko máš? 4. To by sme mali dať 4. A následne hodíme týmto 50-50. To bude mať s kockou. 1, 2, 3 je zle. 5. Dobre. Čiže ďalšie 2 a je mŕtvy. OK. Risky. But it went OK. Dostaneme 1 food za to. Okidoki. To sme nemuseli hádzať našu sekeru. Vlastne kladivo sa mi zdá. A následne sme to tu chceli preskúmať. 125. Môžeme, alebo jak to tam končí? Na ktorom tamto sme na 4 aktuálne. Na 3. Už ani neviem. Zaslúžilo by to lepšiu apku, sa mi zdá. Takú, kde by boli naozaj všetky veci, ktoré človek musí riešiť. 125. These terraces and steps, more fit for giants than men, offer breathtaking vistas of the rest of the island and plenty of opportunities for a deadly slip. They were popular with hermits who used to live in their caves. To musíme zistiť ešte. On one of the uppermost steps rests the smoking rubble of the All-Mother's pillaged temple. Pozrieme sa, čo ten tempel vyzerá byť. The ashes of the temple are beginning to cool. Inside you find the naked bodies of 3 priestesses. One was young, one middle-aged, and one older. But they all suffered the same fate before the All-Mother allowed them to die. Outside, a knight of the Round Table hangs crucified on a wooden cross. Soot coats his armor, and his face is a bloody mess. You can't even tell which of the knights he was. Oh my god. Zabili jedného z rytierov kruhol stolu. Ja už nemám kam získavať tieto veci, takže to je v poriadku. Fall of Chivalry. Status number 4.
OK. OK. Čiže tu nastalo jeden tento. Že sme prespávali. Tu. A ten bol zadarmo, ten prvý pohyb. OK. Jedna exploration. Ja by som ešte išiel sem, uvidím, čo sa nám otvorí tu. A zároveň potom môžem... A tam som hra nedá ísť. Á, do frasa. 4. Ešte 4 je dosť dobré. 1. Už nechceš sa pohnúť. Máme na 2 sme. Musíme liečiť. Bohužiaľ. Ostávame prespať. Zjeme niečo. Aspoň, že netrpíme hladom. Ideme si jednu hore. Toto je jedno dole. Toto ide na 4. No to by sme vlastne mohli sa vytentovať úplne, lebo to je jedno aj tak. Takže to je pravda. Lebo aj tak... stratíme život potom. Nie, to nechceš. Hej. Sorry. Hej. Mohli by sme sa vyexhaustnúť, lebo aj tak by sme si vrátili len na 4, ale keďže máme tu festering wound, tak by nás to stalo ďalší život, čo je úplne nezmyselné pre nás. My sa musíme proste nejak teraz za tie 3 dní dať dokopy aspoň na 6. Purple encounter. Tu sú všade encountery už teraz, to je ten problém. Ale chceme niečo bude tu. Tak aspoň to môžeme spraviť. Pohyb. Počkaj, ideme prespávať. Ešte je koniec dňa. OK, veľmi rýchlo chcem ísť dopredu. Čiže toto sme spravili. Vyspíme sa tu, ale tu nič sa nám nesníva, čiže to je dobrá vec. A následne končí deň. Začiatok ďalšieho dňa je OK, remove moveneme menhir na 3. OK, už len 3 dní. Prečítame random. Night Assault. Nie, prosím, nie. Each player rolls a die. The player with the lowest roll, to som ja, immediately draws a grey encounter. All characters in the same location take part in this encounter. OK, cool. Takže v noci nás niečo prepadlo. Grey encounter. Lone Squire, 7. Zoberme si do ruky našu sekeru a 3 karty na ruku. 1, 2, 3, plus 1 za swiftness. Nie je to purpurový, čiže nedostaneme tu jednu bobku. Ale môžeme sa pozrieť, čo máme. Powerful blow, defend, attack and final blow. Final blow je na nič teraz. Ale môžeme začať z powerful blow. Len na ňo potom, áno, attack. Dobre. Čiže, alebo, hej, asi len tak. Len potom to už no, uvidíme. Takže, prvé je powerful blow. Stratíme síce jednu energiu, ale zároveň získame 2 do neho a ďalšiu 1, čiže 3. Následne to napojíme cez attack, som hovoril. Ak by sme to tu teraz nechali, tak by nám dal 2 zranenia a my by sme mu dali 2, to je o ničom. Čiže potrebujeme ísť ďalej. Napojíme. 2 medvede máme dokonca 3 a plus 1 sú ďalšie 2. Čiže spolu 5. Teraz by sa nám hodilo. Final blow. Let's do this. My doničíme ho. Cez boar ho napojíme. A toto neviem napojiť. Pardon. Počkať, tu nemáme žltú. No. Čiže 2 naspäť. Nie, počkať. Iba žltý môžeme napájať. Čiže mohli by dať final blow. To by bolo koľko? 1, 2, 3. Ďalšie 3.
Not good. A toto? Toto nevieme napojiť už potom. Shoot. Ani toto neviem napojiť. Oh, no. Come on, game. Keby sme začali touto kartou, to je 2. Ale vieme tam niečo napojiť? Vieme, final blow. A to by bolo málo. Stratili sme 3. To je o ničom. This is terrible. Dáme toto. Tak napojíme len toto. A toto už neviem počkať. Nie. To už neviem napojiť nič na ten final blow. Neviem, či ten final blow je taká dobrá vec. Ako niekedy, hej. A nemáme žiadnu mágiu, aby sme napojili toto. Čo? Spravíme toto, defend. Prevent 2 zranenia. Toto nevieme napojiť do frasa. Vieme to ale robiť takto. Dáme defend ako prvé. Môžeme to skúsiť. Defend. A skončíme. A preventieme 2 zranenia a tiahneme 1 kartu navyše. Asi tak. A nedáme mu nič. A uvidíme, čo sa bude deť ďalej. Čiže dáme defend. Nebudeme nič strácať. Nestratíme žiadnu kocku, lebo tam žiadna nie je. Tiahneme 1 kartu na konci nášho kola. Máme 3 a nemusíme viacej zoskrňovať. A ďalšiu kartu na začiatku kola, lebo máme defend. Nie je to dobré. Nepotiahli sme žiadne napojenia. Problém. To je zle. No jedno máme. Cez final blow a to je tak všetko. Blbé. Attack. Risky attack. Powerful blow. Attack. Dvakrát to isté. Ojoj. Budeme musieť asi ťahať ďalšie veci do... Nemáme žiadne XP, no. Musíme si natiahnuť nejaké ďalšie karty, ktoré by nám umožnili spojiť, robiť tam ďalšie bonusové tieto. Blbá. A tu máme 2. To je nie, že dáme powerful blow. Za 3. Čo už? Asi tak. Ostatíme 2. No, to... Nás to zabíja. Bolo by dobre, keby sme mali iba 2. Môžeme urobiť to, že tam dáme najprv len... No, to zabíja. To je... A dá to ďalšie zranenie, akože sorry, hra. To čo je toto? 1, 2, 3, 4. Bože. To je zlé toto. Počkať, keby sme to zahrali naopak, že by sme predsa len hrali predtým ten risky blow, risky attack za 2, 3, 4. A potom defend. Asi tak skôr. Hej. Čiže zahráme risky attack. Dáme mu 2. A prehodíme to defendom. Preventieme tie 2 damage. A lúzmeme 1 kocku. Tak. Áno. Draw 1 card. Potiahneme 1 kartu. Čiže máme teraz 4 sme mali na začiatku, 2 sme potiahli, áno, koniec. Teraz ďalšie kolo, nemáme žiadne napojenie, nič. To je zle. To je proste zle. Bože. A môžem dať 3 zranenia, ale čo to bude za, keď stratím ďalšie 2 životy? Nie je to dobré.
Počkaj, tu sme mali... tu sme nehádzali kockou. 6. Počkaj, to je horšie pre nás, pretože sme tam hodili niečo. Čiže to by sme vlastne dali 1, 2, 3, 4 by sme dali. Lebo 2 stade a 2 stade. Najprv, a potom by sme to vlastne prehodili touto. Takto, hej. Mali sme ten defend. A ten defend by nás jeden stál. Takto, hej. A ten final blow by mu dal 1, 2, 3. 3. Málo. 3. Ale pôjde preč. No dobre, dáme toto. Čiže 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dvojka. Pardon. To je spolu 7. Zabili sme ho. Wow. Crazies. No. 2 wealth. Zázrak. Nice. OK. A to bolo nočná mora, ktorú sme mali. Čiže začína nový deň. Nič sa nám nesníva. Tento ide dole na takto. Počkaj, to bol powerful, potom risky bol takto. Čiže toto ide tak. Reduce time tokens, ok, na koľko sme dali? Na 2 už je to. Musíme ísť ďalej, alebo to aktivujeme a na to potrebujem, myslím, že tie práve, že tie 2 wealthy, nie? 2 magic, toľko nemáme. Koniec sveta sa blíži. OK, myslím, že to už nebudeme teraz naťahovať. Ideme ďalej a pohneme týmto wyvernom, a teda weird bear. Nie, touto kockou. X, zostáva stať. OK. Dobre. Event card. To ešte predtým. Full moon. When you would draw a random purple encounter, draw 2 and pick one with the highest value. When you draw a random green encounter, gray, draw a purple encounter instead. The cost of activating menhiru is lowered by 1 magic. OK, čiže iba jednu mágiu by nás trebalo, ale aj tak nemáme jednu mágiu. Už máme na chapter 3, musíme sa poponáhľať teraz. Nič, ideme sem. Začíname. Hej. Ideme sem. Otvorí sa nám táto miestnosť, 136. Takže takto. Zároveň draw a blue encounter. Green or grey, draw a purple encounter instead. Čiže modré nie sú týmto nejak nie sú dotknuté. Calm before the storm, nothing happens. OK. Dobre. No. Plagued Barrier. Tu je. Tam nie je žiaden. Problém je ten, že nemáme žiadnu mágiu. Nemáme žiadnu mágiu, aby sme zapli ten menhir. Jedine, že pôjdeme ešte sem. Draw a purple encounter. Možno ten purple nám dá mágiu. Ale možno sa nám tu objaví niečo. Brosh kroch. Search the broch. A kde je tu ten kamelot? Ešte ďalej o jednu vyššie? Myslím, že to už bude tu za rohom. Počkať. Pozrieme na laptop. Nad ním je to niekde. Počkaj, to okrúhle, to je dole. OK. Ten je do boka. Ale tu sa mi nevie nič zobraziť. Prečo? Jak dojdem o jednu ďalej, keď sa mi neotvorí táto 190-ka? To je divné toto.
Možno stade z dola? Možno tu bude nejaký oný menhir, ktorý nám to otvorí. Je to možné. To bude asi tak, lebo tu sa nedá prejsť, takže jedine bude tu nejaký menhir. Asi tak. No čo je ty to, Ďuďo? Tedy, prestaň. No. Fúf. To je teraz otázka. Čo robiť? Plagued Burrow. Ako môžeme to tam preskúmať? Možno nám to dá nejaký hint. 138. Poďme. Len problém je ten, že nám tu o deň zhasne toto. The highland is too narrow for a settlement of this size. Some houses hang over the cliff's edge on precarious frames of wood and rock. Others perch on top of one another like plants in search of the sun. On a typical day, the damp, dark alleyways of the borough would be dangerous. Now, judging from the columns of smoke, the sounds of fighting, and the bright red banners warning of plague, navigating them is suicide. Nie, nemusíš olizovať ten mikrofón. Knock on doors. Maybe someone will be able to fill you in. Walk in the burrow. Plunder the burrow. You knock on many doors. You knock on many doors, but the townsfolk are scared and suspicious. Finally, an older woman lets you into her home. She tells you there's an open revolt in the borough that threatens Camelot itself. You must think carefully before you go any further. If you are a lay, or if you have part 1 of the fate of the expeditions, that is... Yes, I do have part 1 of the fate of the expedition. Accept. On the neck of your host, you spot a holy necklace Priestess Niante from Cuanacht used to wear. You confront the older woman, and she reveals heroes of Cuanacht were in her home, not once, but twice. 3 weeks ago, they came here from Cuanacht looking for a way to pass the borough, just like you. She was the only one who agreed to shelter them, and for this, she received a gift from Niante. At this point, their party was still complete. Niante, Yvain, Fael, Ephir, and Aubert. A week ago, just 2 of them returned, Niante and Ephir. They didn't stay for the night. They seemed shaken and scared. From their hushed talks, she understood they lost a friend that day, in the depths of Tangleroot Gorge, killed by a relentless being that pursued them right to the edge of the borough. They rested a moment, headed for Camelot, carrying something of great importance.
No, získali sme 2 až 2, 7, 8, to znamená, že nám tých chýba už len 3, 4, 5, 6 tej expedície a osude tej expedície. Vec je tá, že budeme musieť preskúmať Tangleroot, ale zdá sa mi, že nemáme na to dostatok času, aby sme to vôbec stihli. No, dneska máme ešte jednu akciu, to môžeme sa presunúť naspäť do tohto, aby sme na budúce mali o jedna menej. A ten menhir prežíva už len dnes a to je koniec. What the hell? A nemáme 2 magic, aby sme... Odkiaľ mám nabrať tie resursy? Možno to nájdeme sem. Ale tam sme už preskúmali všetko. Počkať. 125. Čo sme tu robili? Search the hidden caves, sit on the cliff, enjoy the views. Tam asi magiu nenájdeme. 138. Tam sa dalo ešte niečo robiť. Walk into the burrow. Plunder the burrow. Knock on doors. Walk into the burrow. Plunder the burrow. Ťažko teraz. Nemáme aj keby sme získali len jednu, bolo by to super. Ako problém bol tiež ten, že sme nezabili možno tých 2 nepriateľov, ktorí by nám poskytli po jednej magii, čo by bolo tiež super. Ale tým pádom sme to dokašľali. Nič, ja to skúsim tak, že prejdeme sem. Raz, 2. Dáme si tu jeden ten purple encounter. Dúfajme, že to bude nejaké príšera, ktorá nám pomôže. A to je raz, 2, 3 a potom môžem skúsiť, no. Raz, 2. Pam, pam. Piu. Purple encounter. One wealth. One item. Je to o ničom. Akože, jak mám získať veci, keď tu nie sú? Ako... A keby sme prišli sem, ten grey encounter, just to fuck with the game, one wealth, one item, to je isté. A tu nemáme šancu získať 125. Ja len tak pre info pozriem, čo sa bude diať, keď tam posadíme. Burden Temple sme posadili. Search the Hermit Cave sme hľadali. Enjoy the views. You can see our home from here, the rolling clouds. Witness looks like a swallowed hole, bla bla bla. Jej. Zabilo nás to. Cool. Amazing. Fest Farmhold. Prišli sem a skúsili toto preskúmať. 117. Nie. Nemám. Inspect the dead man here. Možno tam nájdeme kúsok magie. The statue rests some distance from the stone ring of the fort, lying on its back at a crooked angle. They say it was the first menhir raised on the island. If that's true, it's remarkable how little has changed since then. This one looks exactly like the one in Cuanacht, only older, more weathered, and cracked. It has, however, underwent some recent repairs. Several parts have been reshaped or replaced with newer pieces. Cool. Stone chips and footprints reveal someone was working here for many days. If they know how to fix menhirs, maybe they could help Cuanacht. Nič. To 17, ešte raz, pozrieme na ten. Roll a die. 4. 4, 1, 1, 6.
Plus 2 if you have the adventurous guild. Čo máme? Takže 8. No. If you are playing chapter 13, no. You have successfully climbed the stone wall. Now you can look into the fort, where someone set up camp recently. Most of the tents are collapsed and sprayed with blood. One seems to be intact. In the middle of the courtyard, a massive hole gapes. No, well, descend into the courtyard, search through the remnants. Yeah. As you get down from the wall, you look around the destroyed camp and find it deserted. The only tent still standing is on the other side of a large hole in the ground. There is also a pile of what looks like slimy rags to the left. Place 1 time token on this location card. Time token. Search the nearby damaged tents. Search the tents on the other side of the hole. Inspect the hole. Inspect the slimy pile. Leave this place. There's also a pile of what looks like a slimy rags. Maybe. Nearby damaged tents. The tents on the other side of the hole. Look for a destroyed camp. Find it deserted. The only tent standing is on the other side of the large hole in the ground. Čiže možno tam niekto bude. Search the other tent. Okay. This tent somehow remained intact, though its occupant is gone. The stain on the ground you first took for blood is spilled ink. There's a half-written work log on the table, written by a master stonemason. It seems he and his apprentices were trying to repair the nearby menhir and prepare the ring fort for use under orders from Camelot. However, under the fort, they found something that shouldn't be there. One of the recent entries reports they hired one additional worker, a smith from Cuanacht by the name of Ephir, who turned out to be of great help. The log cuts off abruptly. You direct your attention to other items scattered around in the tent and discover some valuables. Takže, Gain the Stonemason's Secret, pretože už nemáme. Stonemason's Secret. A One Wealth. Ale to nám nepomôže. Mark Part 8 of the... to sme, už máme. One Wealth. Máme všetko, okrem toho, čo potrebujeme, a to je magia. Wow. Epic. Oh, roll a die and a 2 for each time token on this location. No, že sa tu prebudí, samozrejme. 4. Yes. Nothing happens. Inak tu niečo vybuchne. OK. OK, čo ešte môžeme spraviť? Inspect the hole. Place 1 token. Ďalší sa pridáva. OK. Search the nearby damaged tents. Inspect the hole. Inspect the slimy pile. It shouldn't be here. The edges of the hole have already collapsed, but still show signs of spades and pickaxes. An excavation leads to a human-made tunnel, far older than the dugout. The stench coming from the hole reminds you of spoiled milk. As you can see from up here, blood-stained stones line the tunnel. Could it be a secret way out of the fort? If you are playing Beor,
And you don't have part 3 of final lesson status. That's what we don't have. A glint on the floor catches your attention. It's a broken blade of a small knife, a knife you made for Efe during your apprenticeship, with which he never parted. Your master must be gone. You grit your teeth. You have to be strong. After all, you're now Cuanacht's only blacksmith. Wow. Bear gains 1 or, which is good, or 1 spirituality. OK. To znamená, že čo chceme skôr. Ja by som išiel do toho courage. Aj keď je to dosť... Lebo tá spirituality nám môže pomôcť v našich diplomatických veciach, ktorých sme aj tak slabí. Čiže ja by som išiel asi do nej. A možno nám to pomôže aj v nejakých zážitkoch, čo sa týka dokúpiť nejaké magie. Final lesson status number 3. Final lessons. Okay. Continue. Ešte to nekončí stále. OK. If the lady's task quest, no. Select action. Retreat carefully. Go into the tunnel. Let's go. Myslím, že zomrieme. A horrifying, enormous worm emerges from under the ground. There's no choice but to run as fast as your legs can carry you. Each party with loses 6. Reduced by the caution, čiže 5. Each party member may pay up to 3. 1. For every point spent reduced damage further by 1. You will 1 time in this location explore his lands. OK. Neoplatí sa tieto veci robiť. Ja som zomrel. Jej. Bože. Čiže, ak to mám tak zhrnúť, tak pre jedného je to OK. Zároveň ale nemáte tú šírku toho rozptýlu tých ľudí a zároveň v tej družine, ktorí zatiaľ čo vy robíte jednu vec, oni môžu robiť druhú. Čiže oveľa rýchlejšie sa dostanete cez exploration veci, zistíte informácie, môžete ich robiť viackrát a tak ďalej a tak ďalej. A keď to hráte sám, tak musíte viac menej silno ísť po základných črtoch vlastne toho príbehu a neriešiť ostatné veci. Hej. Čiže neriešiť to, že teraz budeme explorovať záležitosti. Nie. Potrebujete proste prežiť, potrebujete získať bodíky na to, aby ste menhir zapálili a aby on horel. Zistiť je ďalší menhir. Inak som zvedal, čo je 140. Keď už sme tu pri tom. Je tu menhir, no. Hovoril som. Dá sa to trochu odhadnúť. Hej. Tým, že vlastne, ako som hovoril, bol problém... Počkaj, to dám dole. Hej. Že tento menhir by nám pomohol vlastne prežiť kvázi aspoň na týchto miestach. Zase by odkryl niečo, čím sa vieme dostať ďalej. Hej. A zároveň by nám možno poskytol pohyb ku kamelotu. Ale problém je, že chýba v tomto prehľade. Hej. Že vlastne na tej mape tu nie je. Je to Dark Morass. A je tam, je tu položený, hej, taký spadnutý. No. Hej. A tým činom vlastne, keď nestíhate veci, ktoré by ste mali robiť a je toho príliš veľa, tak musíte naozaj minimalizovať váš postup len na to, čo je naozaj potrebné. Ale ako sme videli, proste tá hra postupne vlastne decimuje postavy a stále ich dáva nižšie a nižšie v tých hodnotách. Čiže aj keď sa zdá, že keďže nemáte vlastne absolútnu informáciu o tom, že čo sa bude vôbec diať a nejaké varovania, OK, no dobre, máte varovania, že si pomreli a vy sa vyberiete do tej diery, tak jasné, že pomriete, ako som to teraz spravil ja. Ale človek možno predpokladá, že urobím ešte jeden krok a možno len zistím, čo tam je a potom môžem vlastne, ale nie, už musíte utekať, dostanete 6 zranení a ste všetci mŕtvi. Takže potom je proste ten problém, že tá hra jednoducho
neponúka ako keby alternatívy k tomu len ísť po tej hlavnej línii. A z toho zvedajú, čo je 157, ne 190. 190 môže byť už Camelot možno. Počkať, tu sa pozrieme. 190. 90. Camelot. A 157. Simmering Flats. Okay, čiže je tam vlastne ako pobrežie. Čiže tým vlastne ako keby nemáte šancu inak, hej, lebo z tohto miesta, keď je tu keď máte v Titan Steps ten menhir, tak je jasné, že do Camelotu sa nedostanete do 190. Potrebujete ďalší, ktorý sa nachádza buď hore alebo dole, aby vám odkryl ďalšie miesta. A ten v Dark Morass, na jeho aktiváciu potrebujem 2 food and 1 wealth. OK. Takže tento žiadnu magiu nepotreboval. Čiže tu by sme mohli ešte retkonovať a vrátiť sa tu naspäť a povedať si, OK, dobre, toto nám odkrylo. Nemuseli sme riešiť vlastne inter tu, ale mohli sme sa premiesniť sem a hneď vlastne aktivovať ten menhir, čo by nám pomohlo vlastne stabilizovať toto a následne sa môžeme vrátiť sem. Čiže hra áno, ponúka vlastne, že posuniete sa ďalej, ale nie všetko prejdete ako keby na jeden pohyb. Skôr ako keby je to také, že zabezpečím ďalšiu hranicu a následne sa môžem venovať veciam, ktoré som vôbec prešiel a ani som tam nezabrdol. Čiže by sme sa, keby sme aktivovali tento, tak my sme sa potom mohli sem vrátiť a prejsť a zistiť veci tu. A následne by sme mohli ísť tu a odkryť by sa nám Camelot, takže by sme sa dostali do neho. Čiže, čo možno spravím, kto vie, keď to ešte trošku akože pohrám ďalej. Inak, sme v chapter 3, čo sa bude diať, keď sme to len tak prehrali. Investigate the fate, finding its trail in the west, reach Camelot. Zaujímavé je, že nám to ponúka trail, finding its trail in the west, ale vieme, že išli na east, tak neviem, či to je proste nejaký misdirection alebo misprint, alebo či sa jedná naozaj o informáciu, že OK, potom asi išli niekde na západ. Reach Camelot, to sa dalo ešte stihnúť, hej, ale následne by sme mali you press on with the search, but something feels off. You keep looking over your shoulder, unable to shake the feeling that you are attracted the attention of something sinister. The stitch continues. Gain part of something is watching status. Your quest has started to attract attention. Various actions may add further mark to this status. If at any point you have all 4 marks, find and resolve special event C immediately. Something is watching. Okay. Put this card back on top of the event deck. OK. Then place 7 random event cards. OK, čiže vlastne ako keby dáme tam ďalšie random karty. OK, to je fajn. Čiže viac menej to šafluje sa to dovtedy, dokiaľ sa neposunieš ďalej v questoch a v kapitolách. Inak toto je druhá kapitola, ktorú sme práve kvázi ako keby došli, alebo keby sme došli do Camelotu. A je ich 15. Čiže asi viete, kde sa nachádzam v danej hre, alebo čo nás všetko očakáva, alebo čo by tam ešte prišlo. Čiže osobne, ako je to fajn, hra je dobrá. Neviem, či je úplne vyvážená v rámci toho, ako sa to hrá, alebo čo to všetko zo sebou berie. Osobne by som bral trochu menej grind možno na akcie, alebo presne tak, ako napríklad to bolo teraz, v tom poslednom, v tom farmhold, kde sme preskúmovali veci, že nám to dalo šancu, ako keby, že to nebolo, že exploration ends, ale že nám to dalo šancu viackrát, ako keby prejsť tie jednotlivé, že sme sa vrátili do toho basic campu a mohli sme prejsť ďalšie veci, až potom vlastne by nás to vyhodilo vonku, ako to bolo s tým wormom, ktorý nás potom zožral. Ale tým, že viackrát musím spädnúť akciu, aby som vstúpil do tej istej, na tú isté miesto a dá mi to jednu informáciu bez toho, že by tam bola ďalšia. Proste myslím si, že ak niečo preskúmam, tak by to malo trvať, alebo dávam tomu tú jednu akciu, maximálne 2, ak je to veľmi, veľmi dôležitá informácia a mohlo by to odo mňa len požadovať viacej akcií vlastne. Takže stráv tú ďalšiu akciu, ak už naozaj chceš získať to a to a to. Alebo, že vyžaduje to akciu na to, aby si to získal. Len
tú informáciu nemáte predtým. A keď ste na nule, povedzme už v akciách, alebo proste sa už nechcete vyčerpať, tak jednoducho poviete, radšej nie a ostávam, hej. A tým činom zase ste ako keby zabrzdení tou mechanikou, ktorá je v tej hre. Takže asi tak. Neviem, či Beora ako postavičku trošku problém podľa mňa s jeho schopnosti sú nepoužiteľné, proste nikdy nepoužijete 4 akcie na to, aby ste craftovali obyčajný craftable item. Ten craftable items sú taký basic, že vlastne vám nepomôžu nijak. A tá Festering Wound vás vlastne úplne odstavuje od toho, aby ste vlastne išli do Exhaustion, pretože je to problém. Môžeme si pozrieť ostatných, čo robia, ale pre mňa toto je ten problém, ktorý tam vidím. No a... ale inak tie kombaty sú OK. Myslím, že to je tiež celkom fajn. Aj ten Diplomacy deck. Možno sme sa mali... mali sme 1 XP, takže nikde by sme sa neposunuli. Ale možno by sme natiahli nové veci, ktoré by bolo zaujímavejšie. Počkaj, tak vyťahnem 3 karty, čo by tu napríklad išlo. Heroic Strike. No. A potom Brutal Attack. Čiže by sme povedzme zobrali ten Brutal Attack, pretože to má minimálne napojenie na ďalšie a vy chcete vlastne ťahať karty, ktoré majú napojenia a chcete sa zbavovať tých, ktoré napojenia nemajú, pretože to je tá najsilnejšia mechanika, že môžete zahrať viacej kariet za jedno kolo. A toto áno, dávam vám to 1, 2, 3, 4, keď tam dvojka, to je to 6 dokonca. Lose 1 pohyb, gain 1 for each bore. Tiež mega. Ako toto je super. Len to musí prísť na začiatku, kvázi. Hej? Alebo ako ďalšie kolo. Lebo vy chcete samozrejme zničiť nepriateľa v prvom kole bez toho, aby mal šancu na vás zaútočiť. Takže, hej, asi tak. Skill, super. Aj keď musím pravdu povedať, že ani raz sme vlastne z toho neprofitovali. Možno raz. Kde sme mali viacej kariet na ruke. Alebo možno mi to nepríde, pretože tam, kde sme to potrebovali, tak tam to nefungovalo. Kvázi, alebo prišli nám karty, ktoré boli nepoužiteľné. Koľko z týchto kariet je vlastne napojovacích, to by ma tiež zaujímalo ešte. 1, 2, 3. Toto je super. 3, 4, 5, 6, 7 z 15, čiže 50-50. OK, to nie je tak zle, si myslím. Hoci by malo byť viac. Takže asi tak. Stackfather's Charm, Adventurous Kit. Ponik je super. To bolo vynikajúce, na ktoré sme dostali ten companion. Tá vec. A veľa vecí sa mi páči, čo sa týka, ako je to zapojené do toho celého. Je to veľmi prirodzené, ako sa to hrá, ako tá hra rozpráva s vami. Toto je veľmi veľké plus, si myslím. Ale inak si myslím, že to je dosť taký nedobrý grind. A že veľa vecí je dosť natesno na to, aby sa to človek kvázi užil na prvé hranie. A potom človek musí robiť presne to, čo som ja robil, že proste backtrackuje, zmení svoju pomoc, lebo zistí, že bože, toto tam potrebujem. A už to je proste problém. Hej. Čiže nakoniec sa to zúži na, napríklad ja teraz na konci som mal zo všetkého max, okrem mágie, ktorú som potreboval, a nakoniec som zistil, že ju nepotrebujem, ale túto informáciu som nemal. Takže dokiaľ. Čiže prvá vec je naozaj preskúmať okolie, zistiť, čo potrebujete ďalej na ďalší pohyb a na zabezpečenie ďalších ako keby pohybov alebo smerovaní. No a potom už len sa pohnúť ďalej v tom samotnom, myslím, že v tom samotnom príbehu. Už ani nejde o to, že vlastne rieši nejaké explorationy a takéto veci, ak vás to nezaujíma. Proste prejsť tie chaptre a vykašľať sa na všetko ostatné a možno to príde samo. Takže tak. OK. No, samotný maratón končí. Dúfam, že ste si užili. A keď nie, tak your fault. A ja som si užil určite a bolo mi s vami fajn. Vďaka za všetkých, ktorí písali alebo ktorí ste ma pozerali až doteraz. Spoločne sa vidíme zase pri ďalších veciach. To vlastne navracuje naspäť. Som myslel, že to ide. Pardon. Sorry.
Oh no, teraz to bude trvať, kým sa vrátime naspäť niekam. To sme tak veľa tam preklikali. Prepáčte. Som chcel pustiť nejakú hudbičku do pozadia. Takže vidíme sa zase o zajtra. Zajtra na Majstrov svetov a potom na ďalších akciách tu u nás. A vtedy už sa domáha pozornosti, takže idem sa venovať jemu. Majte sa a príjemný ešte víkend. Čaute.